Artur Schnitzler, Snová novela Prvá kapitola 24 hnedých otrokov veslovalo na nádhernej galére, ktorá mala priviesť princa Amgiada ku kalifovmu palácu. Ale princ, zahalený v purpurovom plášti, ležal sám na palube pod tmavomodrým hviezdami posiatým nočným nebom a jeho pohľad až potiaľ čítala malá nahlas – Teraz, takmer odrazu, sa jej zavreli oči. Rodičia sa na seba s úsmevom pozreli, Fridolín sa k nej sklonil, poboskali ju na svetlé vlasy a zaklapol knihu, ktorá ležala na ešte nespratanom stole. Dieťa vzliadlo, ako keby ho pristihli. 9 hodín, povedal otec. Je čas ísť spať. A keďže sa aj Albertína teraz sklonila, ruky rodičov sa dotkli na milovanom detskom čele a ich pohľady sa stretli s jemným úsmevom, ktorý nepatril len dieťaťu. Vstúpila slečna a vyzvala malú, aby povedala rodičom dobrú noc. Tá sa poslušne zdvihla, ponúkla otcovi a matke Perry na poboskanie a pokojne sa dala odviesť z izby. Fridolín a Albertína, už osamelí pod červenavým svitom závesnej lampy, sa zrazu ponáhľali pokračovať v rozhovore o zážitkoch zo včerajšieho maškarného plesu, začatom predvečerov. Bol to prvý ples v tomto roku a rozhodli sa naň vybrať práve pred skončením karnevalovej sezóny. Fridolína hneď pri vchode do sály privítali dve červené dominá ako netrpezlivo očakávaného priateľa. Nevedel zistiť, o koho ide, hoci nápadne presne ovládali všakovaké historky z čias jeho štúdia a pôsobenia v nemocnici. Zlože, do ktorej ho pozvali s mnohosľubnou láskavosťou, sa vzdialili s prísľubom, že čoskoro prídu späť a to bez masiek. No nevracali sa tak dlho, až stratil trpezlivosť a rozhodol sa vybrať do parteru, kde ako dúfal možno obe pochybné bytosti znovu stretne. No akokoľvek sa obzeral, nikde ich nezazrel. Namiesto nich sa však do neho z nenazdajky zavesila iná ženská bytosť jeho manželka, ktorá práve rázne unikla komu si neznámemu. Ten melancholicko blazeovaný zjav a jeho cudzokrajný zjavne polský prízvuk ju spočiatku očarúvali. No zrazu ju urazilo, dokonca vystrašilo mrzké, bezočivé slovo, ktoré nečakane prehodil. A tak sedeli muž a žena, v podstate šťastný, že vyviazli zo skľučujúco banálnej hry masiek, takmer ako dvaja zalúbenci, medzi inými zalúbenými pármi v bufete pri ústriciach a šampanskom. S potešením, ako keby sa práve zoznámili, rozohrávali komédiu galantnosti, odporu, zvádzania a podľahnutia. A po rýchlej jazde kočom bielou zimnou nocou si doma padli do náručia vo vášnivom ľúbosnom šťastí, aké už dlhý čas nezažili. Sivé ráno ich zobudilo prívčas – Manžela však volalo jeho povolanie už v ranných hodinách k lôžkám chorých. Ani Albertíne nedovolili domáce a materské povinnosti dlhšie odpočívať. Tak triezvo a nezvratne vplynuli hodiny do každodenných povinností a práce. Minulá noc od začiatku do konca vybledla. Až teraz, keď obaja skončili dennú prácu, dieťa odišlo spať a odnikiaľ nečakali vyrušenie, ožili tieňové postavy z maškarného plesu melancholický neznámy a červené dominá. A tieto ničotné zážitky odrazu čarovne a bolestne zaplavil klamný svit premeškaných príležitostí. Manželia si vymienali nevinné a predsa zákerné otázky, prefíkané dvojzmyselné odpovede. Nikomu z nich neušlo, že ten druhý nie je celkom úprimný a tak obaja dostali chuť na malú pomstu preháňali mieru príťažlivosti, ako na nich zapôsobili neznámi plesoví partnery, vysmievali sa známkam žiarlivosti, ktoré zbadali na tom druhom a nepriznávali vlastné. Z ľahkého rozprávania o ničotných dobrodružstvách uplynulej noci sa však dostali do vážnejšieho rozhovoru o skrytých, sotva tušených želaniach, ktoré dokážu aj tú najpriezračnejšiu a najčistejšiu dušu strhnúť do kalného a nebezpečného víru. Hovorili o tajných miestach, po ktorých netúžili, no kam ich raz môže zahnať neuchopiteľný výchor osudu, aj keby to malo byť iba vo sne. Lebo aj keď si plne patrili v citoch a zmysloch, vedeli, že včera ich nie prvý raz zasiahol závan dobrodružstva, slobody a nebezpečenstva. Úzkostne, masochisticky, s nekalou zvedavosťou sa pokúšali vylákať jeden z druhého priznania. Bojazlivo primknutý jeden k druhému, Pátrali v sebe po nejakom fakte, akokoľvek bezvýznamnom, po zážitku, hoci ako ničotnom, čo by mohol pomenovať nevysloviteľné, a po úprimnej spovedi by ich hazda dokázal oslobodiť od napätia a nedôvery, ktoré už pomaly začínali byť neznesiteľné. Albertína, možno preto, lebo bola z nich dvoch netrpezlivejšia, čestnejšia alebo láskavejšia, našla prvá odvahu na otvorené vyznanie. A trocha chvejúcim sa hlasom spýtala sa Fridolína, či si spomína na toho mladého muža, ktorý minulé leto na Dánskom pobreží sedel raz večer pri susednom stole s dvoma dôstojníkmi. Počas večere dostal telegram a potom sa rýchlo rozlúčil s priateľmi. Fridolín prikývol. Čo s ním bolo? Opýtal sa. Videla som ho už ráno, odvetila Albertína. Práve keď sa v hoteli náhlil hore schodmi so žltou príručnou taškou. Zbežne si ma obzrel, ale potom o niekoľko schodov vyššie zastal. Otočil sa za mnou a naše pohľady sa museli stretnúť. Neusmial sa. Skôr sa mi zdalo, že sa mu tvár zachmúrila a mne sa asi vodilo podobne, lebo ma to zasiahlo ako ešte nikdy. Celý deň som preležala na pláži snívajúc. Keby ma zavolal, nazdávala som sa, že to viem. Nemohla by som odolať. Myslela som si, že som pripravená na všetko. Opustiť teba, dieťa, svoju budúcnosť. Myslela som si, že som rozhodnutá a zároveň... pochopíš to, si mi bol drahší ako kedykoľvek predtým. Práve vtedy popoludní, musíš si to ešte pamätať, sme sa spolu tak dôverne zhovárali o tisícich veciach, aj o našej spoločnej budúcnosti, aj o dieťati, ako už dávno nie. Pri západe slnka sme sedeli na balkóne, ty a ja. A on išiel dole po pláži, nezdvihnúť zrak a ja som bola šťastná, že ho vidím. Ale teba som pohľadila po čele a poboskala na vlasy a v mojej láske k tebe bolo súčasne veľa bolestného súcitu. Večer som bola veľmi krásna, sám si mi to povedal a za pásom som mala bielú ružu. Asi nie náhodou sedel ten cudzinec s priateľmi blízko nás. Nepozeral sa smerom ku mne, ale ja som sa pohrávala s myšlienkou, že vstanem, pristúpim k jeho stolu a poviem mu, tu som môj očakávaný, môj milovaný, vezmi si ma. V tej chvíli mu kto si priniesol telegram. Prečítal ho, zbledol, pošepkal mladšiemu z oboch dôstojníkov zo pár slov, prešiel po mne záhadným pohľadom a opustil sálu. A? opýtal sa Fridolín sucho, keď sa odmlčala. Ďalej už nič. Viem iba, že nasledujúce ráno som sa zobudila za úzkosťou. Či som sa väčšmi obávala toho, že odcestoval, alebo toho, že by tam ešte mohol byť, to neviem. Ani vtedy som to nevedela. Ale keď ho nebolo ani na poludne, vydýchla som si. Už sa ma nič nepýtaj, Fridolín. Povedala som ti celú pravdu. Aj ty si na tej pláži niečo zažil. Viem to. Fridolín sa zdvihol, Niekoľkokrát prešiel po izbe sem a tam a potom povedal. Máš pravdu. Stál pri okne, tvár v tme. Ráno začal zastretým, trochu nepriateľským hlasom. Niekedy aj veľmi zavčasu, ešte skôr ako si vstala, som chodieval po pobreží na jedno miesto. A akokoľvek bolo skoro, nad morom vždy už ležalo jasné a silné slnko. Ako vieš, vonku na pobreží boli malé dedinské domčeky. Stáli tam každý malý svet sám pre seba, niektoré s oplotenými záhradami, iné obklopené iba lesom a plážové kabíny oddeľovala od domčekov cesta a kus pláže. V takom skorom čase som zriedka, kedy niekoho stretol a už vôbec nie takého, čo by sa kúpal. Jedno ráno som si však odrazu všimol ženskú postavu, ktorá sa opatrne pohybovala po úzkej terase jednej z plážových kabín zasadených na koloch do piesku. Ona ma však ešte nezbadala. Kládla jednu nohu pred druhú, rukami opretá o drevenú stenu za sebou. Bolo to mladučké, možno 15-ročné dievča s rozpustenými plavými vlasmi, ktoré mu splývali po ramenách a na jednej strane po nežných prsiach. Dievča sa pozerala pred seba dole do vody. Pomaly sa šmíkala po stene s očami upretými na protiľahlý roh a zrazu stála rovno oproti mne. Rukami siahla ďaleko za seba, ako by sa chcela pevnejšie zachytiť. Zdvihla oči a odrazu ma zazrela. Telo sa jej zachvelo, ako by sa chystala klesnúť alebo uprchnúť. Keďže sa však po tej úzkej doske mohla pohybovať iba pomaly, rozhodla sa vyčkať. A tak tam stála, najskôr so zdeseným, potom hnevlivým a nakoniec rozpačitým výrazom. Náhle sa však usmiala, nádherne usmiala očami ma zdravila, dokonca mi kývala a zároveň sa mi trochu vysmievala. Zbežne si až k svojim nohám premeriavajúc vodu, čo ma od nej oddelovala. Potom vystrela mladé štíhle telo, potešená svojou krásou a ako sa poľahky dalo vybadať, pyšná a sladko vzrušená leskom môjho pohľadu, ktorý na sebe cítila. Tak sme stáli oproti sebe možno 10 sekúnd s poutvorenými ústami a iskriacimi očami. Nevoľky som k nej vystrel ruky. V jej pohľade bolo odovzdanie a radosť. No zrazu prúdko pokrútila hlavou. Jednou rukou sa pustila steny a panovačne naznačila, že sa mám vzdialiť. A keď som sa na to hneď neodhodlal, zjavila sa v jej detských očiach taká prozba, také detské žobronenie, že mi nezostalo nič iné, len sa odvrátiť. Čo najrychlejšie som zasa pokračoval v ceste. Ani raz som sa za ňou neobzrel. Vlastne ani nie z ohľadu plnosti, poslušnosti, rytierskosti, ale preto, lebo ma jej posledný pohľad rozrušil väčšmi ako všetko, čo som dovtedy zažil, takže som takmer omdlel a zmlkol. A ako často, opýtala sa Albertína ľahostajne, hľadiac pred seba, si potom chodieval tou istou cestou. To, čo som ti rozprával, odvetil Fridolín, sa náhodou stalo v posledný deň nášho pobytu v Dánsku. Ani ja neviem, ako by sa to skončilo za iných okolností. Ani ty sa viac nepýtaj, Albertína. Ešte vždy stál nehybne pri okne. Albertína sa zdvihla, pristúpila k nemu. Oči mala vlhké a temné, čelo ľahko zvraštené. Na budúce si také veci vždy hneď porozprávame, povedala. Nemo prikývol. Sľúb mi to, pritiahol ju k sebe. Neveríš tomu? opýtal sa, ale jeho hlas znel ešte vždy tvrdo. Zala ho za ruky, hladkala ich a zdvihla k nemu zastreté oči, na ktorých dnem mohol čítať jej myšlienky. Teraz myslela na jeho iné, skutočnejšie zážitky, na jeho zážitky z mladosti. Do niektorých bola zasvetená, lebo on, pri veľmi sa poddávajúc jej žiarlivej zvedavosti, jej v prvých rokoch manželstva prezradil, Ba ako sa častejšie nazdával, dokonca vydal na pospas všeličo, čo by si radšej mal nechať pre seba. Vedel, že sa jej v tejto chvíli nutkavo vybavujú mnohé spomienky a tak sa ani veľmi nečudoval, keď ako zo sna vyslovila meno jednej z jeho lások z mladosti. A predsa mu to zaznelo ako výčitka, ako tichá hrozba. Pritiahol si jej ruky na pery. V každej bytosti, vermi, aj keď to znie lacno, v každej bytosti, o ktorej som si myslel, že ju milujem, som vždy hľadal iba teba. Viem to lepšie, než to môžeš pochopiť, Albertína. Trpko sa usmiala. A čo keby som si aj ja myslela, že sa najskôr vydám na skusy? Pohľad sa jej zmenil, ochladol a uzavrel sa. Pustili jej ruky, ako keby ju pristihol pri nepravde, pri zrade, ale ona povedala. Ach, keby ste vedeli! A znova sa odmlčala čo keby sme vedeli? Čo tým chceš povedať? So zvláštnou tvrdosťou odvetila. Približne to, čo si myslíš, môj milý. Albertína, takže existuje niečo, čo si mi zamlčala? Prikývla a hľadela pred seba s čudným úsmevom. Prebudili sa v ňom nejasné, nezmyselné pochybnosti. Celkom ti nerozumiem, povedal. Keď sme sa zasnúbili, mala si sotva 17. 16 preč, Áno, Fridolín. A preca? Pozrela sa mu priamo do očí. Nebola to moja zásluha, že som sa stala tvojou ženou ako panna. Albertína. A ona rozprávala. Bolo to pri Vrdskom jazere, krátko pred naším zasnúbením, Fridolín. Jedného pekného letného večera tam pri mojom okne s výhľadom na veľkú rozľahlú lúku stál veľmi pekný mladý muž. Rozprávali sme sa a ja som si počas toho rozhovoru pomyslela. Len počúvaj, čo som si pomyslela. Aký je to milý, rozkošný mladý muž. Keby teraz povedal iba jedno slovo. Samozrejme, muselo by to byť to pravé. Vyšla by som s ním na lúku a prechádzala sa s ním, kde by sa mu zapáčilo. Možno po lese, alebo ešte krajšie by bolo, keby sme spolu vyplávali v člne na jazero. A on by odo mňa tej noci mohol mať všetko, čo by len chcel. Áno, to som si pomyslela. Ale on to slovo nevyslovil. Ten rozkošný mladý muž iba mi nežne poboskal ruku. A na druhý deň ráno sa ma opýtal, či sa chcem stať jeho ženou. A ja som povedala, áno. Fridolín jej na mosúre nepustil ruku. A keby v ten večer, povedal potom, náhodou pri tvojom okne stál niekto iný a jemu by napadlo to pravé slovo, napríklad, Rozmýšľala, aké meno by mal povedať a vtedy už vystrela ruky, ako by sa chcela brániť. Niekto iný, nech by to bol ktokoľvek, by mohol hovoriť, čo by chcel a veľmi by mu to nepomohlo. A keby si pred tým oknom nestál práve ty, usmiala sa na ňo, asi by ten letný večer nebol taký krásny. Výsmešne skrivil ústa. To hovoríš v tomto okamihu. Možno tomu veríš v tomto okamihu, ale Niekto zaklopal. Vstúpila slúžka. Vraj prišla domáca zo šerej Fogelovej ulice, aby pána doktora zobrala k pánu dvornému radcovi, ktorému sa vraj opäť zle vodí. Fridolín sa vybral do preciene. Dozvedel sa od posolkyne, že pán dvorný radca mal znovu srdcový záchvat a cíti sa veľmi zle a slúbil dostaviť sa čím skôr. Ty chceš ísť preč? Spýtala sa ho Albertína, keď sa rýchlo pripravoval na odchod takým hnevlivým tónom, ako keby ju úmyselne ranil. Fridolín odvetil takmer začudovane. Ale ja predsa musím. Povzdychla si. Hádam, to nebude také zlé, povedal Fridolín. Doteraz mu vždy pomohli prekonať záchvat tridesiatky morfia. Slúžka priniesla kožuch. Fridolín dosť roztržito poboskal Albertínu na čelo a ústa, ako keby mu rozhovor z poslednej hodiny už zmizol z pamäti a náhlil sa preč. Druhá kapitola Na ulici si musel rozopnúť kožuch. Náhle sa začal odmek. Sneh na chodníku sa takmer rozpustil a vo vzduchu bolo cítiť závan prichádzajúcej jary. S Fridolínovho bytu v Jozefštate, blízko Všeobecnej nemocnice, to bola do Šrajfogelovej ulice sotva štvrť hodinka. A tak Fridolín čoskoro vyšiel po zle osvetlených schodoch starého domu na druhé poschodie a zatiahol za zvonec. No neskôr, ako sa rozľahlo staromódne vyzváňanie, všimol si, že dvere sú iba privreté. Vstúpil cez neosvetlenú predsieň do obývacej izby a hneď uvidel, že prišiel neskoro. Petrolejová lampa so zeleným tienidlom, čo vysela z nízkeho stropu, matne osvetľovala prikrývku, pod ktorou bez pohnutia ležalo vystreté, vyziabnuté telo. Tvár mŕtvého bola zatienená, ale Fridolín ju poznal tak dobre, že sa mu zdalo, že ju vidí úplne zretelne. Vychudnutú, vráskavú, s vysokým čelom, krátkou bielou bradou a nápadne škaredými ušami s bielými chlpkami. Mariana, dcéra dvorného radcu, sedela konča postele s ochabnuto ovisnutými rukami, akoby nesmierne unavená. Páchlo tam starým nábytkom, liekmi, petrolejom, kuchyňou, trochu aj kolínskou a ružovým mydlom. A Fridolín ako si zacítil aj fádnu sladkú vôňu tejto bledej ešte mladej ženy, ktorá mesiace, roky pomaly odkvitala pri ťažkej domácej práci, náročnej starostlivosti o chorého a nočnom bdení. Keď lekár vstúpil, pozrela na ňoho ale v chabom osvetlení sotva zbadal, či sa jej líca začervenali ako inokedy, keď sa objavil. Chcela vstať, no Fridolín jej v tom zabránil pohybom ruky. Pozdravila ho pohľadom veľkých, ale kalných očí. Pristúpil k záhlaviu postele, mechanicky sa dotkol čela mŕtvého, jeho rúk, ktoré ležali v rozopnutých širokých rukávoch košele na prikrývke, potom s ľahkým polutovaním spustil plecia. Zasunul si ruky do vreciek kožušinového plášťa, pohľadom prešiel po miestnosti a napokon sa zahľadil na Marianu. Vlasy mala husté a svetlé, ale suché, krk štíhly a pekne formovaný, ale nie celkom bez vrások a zo žltka s tým nádychom. Ústa úzke, akoby od mnohých nevypovedaných slov. No už tak, povedal pošepky a takmer v rozpakoch. Moja milá slečna, asi vás to nezastihlo nepripravenú. Vystrela k nemu ruku. Z účasťou ju chytil, ako sa patrilo. Spýtal sa na priebeh posledného smrtiaceho záchvatu. Informovala ho vecne a krátko a potom hovorila o ostatných pomerne dobrých dňoch, keď Fridolín chorého nevidel. Fridolín si pristavil stoličku, posadil sa oproti Mariane a utešoval ju, že otec v posledných hodinách asi netrpel – potom zisťoval, či vyrozumeli príbuzných. Áno, domáca je už na ceste k stríkovi a čo skoro sa isto zjaví pán doktor Rediger, môj snúbenec, dodala, hľadiac Fridolínovi na čelo na miesto do očí. Fridolín iba prikývol. Doktora Redigera za posledný rok dvakrát, trikrát stretol tu v dome. Prištíhli bledý, mladý človek s krátkou svetlou bradou a okuliarmi, Docent na katedre dejín na Viedenskej univerzite sa mu celkom pozdával, ale neprebudil v ňom hlbší záujem. Mariana by rozhodne vyzerala lepšie, keby bola Fridolínovou milenkou. Jej vlasy by neboli také suché, ústa červenšie a plnšie. Koľko môže mať rokov? Pýtal sa v duchu ďalej. Keď ma prvýkrát zavolali k dvornému radcovi, pred troma alebo štyrmi rokmi, vtedy mala 23. Vtedy ešte žila jej matka, bola veselšia, keď matka žila. Nechodila vtedy krátko na hodiny spevu? Takže toho docenta si vezme. Prečo to robí? Určite doňho nie je zalúbená a on asi nemá ani veľa peňazí. Čo to bude za manželstvo? Nuž, manželstvo ako tisíc iných. Čo sa do toho starám? Je celkom možné, že ju viac neuvidím, lebo teraz už v tomto dome nemám čo robiť. Ach, koľko ľudí som viac už nestretol a boli mi bližší ako ona. Zatiaľ, čo mu porozume chodili tieto myšlienky, začala Mariana hovoriť o zomretom s istou naliehavosťou, ako keby sa len vďaka jednoduchému faktu, že zomrel, stal pozoruhodnejším človekom. Takže mal skutočne iba 54 rokov? Samozrejme, mnohé starosti a sklamania. Manželka ustavične chorá. A koľko trápenia mu pripravil syn, Čože? Má brata? Pravdaže. Už o ňom doktorový raz rozprávala. Teraz žije kde si v cudzine. V Marianinej izbe vysí obraz, ktorý namaľoval, keď mal 15. Je na ňom dôstojník, ktorý sa rúti z kopca. Otec sa vždy tváril, ako keby ten obraz vôbec nevidel. Ale bol to dobrý obraz. Keby mal brať lepšie podmienky, mohol sa dostať ďalej. Ako vzrušene hovorí, myslel si Fridolín. A ako sa jej lesknú oči. Horúčka? Môže byť. V poslednom čase pochudla. Pravdepodobne niečo s pľúcami. Rozprávala ďalej, ale jemu sa zdalo, ako by vôbec nevedela, komu to hovorí. Alebo ako by hovorila k sebe samej. 12 rokov je brat z domu. Áno, bola ešte dieťa, keď náhle zmizol. Pred 4 alebo 5 rokmi na Vianoce prišla od neho prvá správa z talianského mestečka. Zvláštne, zabudla jeho meno, ešte chvíľu rozprávala o nezaujímavých veciach, bezúčelne, takmer nesúvislo. Potom sa odrazu odmlčala a teraz tu sedela onemená, s v rukách. Fridolín bol unavený, ale ešte väčšmi znechutený. Túžobne čakal, aby niekto prišiel, príbuzný alebo snúbenec. Mlčanie v izbe zle ťažilo. Zdalo sa mu, ako by mŕtvy mlčal s nimi. Nie preto, lebo už teraz nemohol hovoriť, ale úmyselne a škodoradosne. A Fridolín, pozerajúc na ňo bokom, povedal. V každom prípade, keď je to raz tak, je dobré, slečna Mariana, že už nemusíte veľmi dlho ostať v tomto byte. A keď trochu zdvihla hlavu, nepozrúc na Fridolína, pokračoval. Váš ženích možno čoskoro dostane profesúru, veď na filozofickej fakulte sú v tomto ohľade lepšie pomery ako u nás – Myslel na to, ako sa pred rokmi aj on usiloval o akademickú dráhu, no nakoniec, so svojím sklonom k pohodlnejšej existencii, sa rozhodol pre praktické vykonávanie povolania. A odrazu si v porovnaní so skvelým doktorom Redigerom pripadal ako ten horší. Na jeseň sa presťahujeme, povedala Mariana ľahostajne. Zavolali ho do Göttingenu. Á, ah, povedal Fridolín a chcel nejakým spôsobom zablahoželať ale v tej chvíli a v tom prostredí sa mu to nevidelo celkom vhodné. Pozrel sa na zatvorené okno a bez opýtania otvoril právom lekára obe krídla a vpustil dovnútra medzičasom ešte teplejší a jarnejší vzduch, ktorý, ako sa zdalo, priniesol zo sebou jemnú vôňu ďalekých prebúdzajúcich sa lesov. Keď sa znova obrátil do izby, zazrel Marianine oči, upierajúce sa na ňo akoby s otázkou – pristúpil k nej bližšie a poznamenal. Čerstvý vzduch vám dúfajme urobí dobre. Dokonca sa oteplilo a včera v noci... Chcel povedať, išli sme domov z maškarného plesu v snehovej fujavici, ale rýchlo preformuloval vetu a dokončil. Včera večer ležalo na uliciach ešte pol metra snehu. Sotva počúvala, čo hovoril. Oči jej zvlhli, po lícach sa kotúľali veľké slzy a znova si skryla tvár do dlaní. Mimovoľne jej položil ruku na temeno a pohľadil ju po čele. Cítil, ako sa jej telo roztriaslo. Rozvzrikala sa. Najprv sotva počuteľne a postupne hlasnejšie. Nakoniec celkom bez zábran. Odrazu sa zošuchla zo stoličky a ležala Fridolínovi pri nohách. Objímala mu kolená a pritláčala na netvár. tvár. Potom k nemu vzliadla do široká otvorenými, bolestne divými očami a vášnivo zašepkala – Nechcem odtiaľ to odísť. Aj keď už nikdy neprídete, aj keď vás už nikdy neuvidím, chcem žiť vo vašej blízkosti. Bol väčšmi dojatý ako prekvapený, lebo vždy vedel, že je doňho zalúbená, alebo že si to nahovára. Vstaňte predsa, Mariana, povedal jej ticho. Sklonil sa k nej, jemne ju zdvihol a pomyslel si. Samozrejme, je v tom aj hystéria. Pozrel sa nabok na mŕtvého otca, čo ak všetko počul, pomyslel si. Možno je iba zdanlivo mŕtvy. Možno je každý človek v prvých hodinách po smrti iba zdanlivo mŕtvy. Držal Marianu v náručí, zároveň však trochu ďalej od seba. Vtisol jej takmer nevdojak bosk na čelo, čo samému pripadalo trochu smiešne. Letmo si spomenul na román, ktorý čítal pred rokmi a v ktorom mladého muža, takmer chlapca, zviedla, vlastne znásilnila pri matkinej smrteľnej posteli jej priateľka. V tom istom okamihu, nevedel prečo, musel myslieť na svoju ženu. Vstúpala v ňom horkosť voči nej a temný hnev voči pánovi so žltou cestovnou taškou na hotelovom schodišti v Dánsku. Pevnejšie k sebe pritiahol Marianu, ale nepocítila ani najmenšie vzrušenie. Pohľad na jej suché vlasy bez lesku Fádne sladká vôňa, jej nevetraný šiat v ňom vzbudili skôr ľahký odpor. Keď sa vonku ozval zvonček, pocítil to ako spasenie. Rýchlo poboskal Marianne ruku, ako by z vďačnosti a šiel otvoriť. Bol to doktor Rediger. Stál vo dverách v tmavosivom plášti s galošami, v ruke mal dážnik a v tvári vážny výraz, primeraný okolnostiam. Obaja páni si pokynuli, dôvernejšie, než to zodpovedalo ich skutočným vzťahom. Potom obaja vstúpili do izby. Rediger po ostýchavom pohľade na mŕtvého vyjadril Mariane sústrasť. Fridolín sa vzdialil do vedľajšej miestnosti, aby spísal lekársky úmrtný list. Zosilnil plameň plynovej lampy nad písacím stolom a pohľad mu padol na obrázok dôstojníka v bielej uniforme, ktorý sa so zdvihnutou šabľou rúti z kopca v neviditeľnému nepriateľovi. Bol zasadený do temnozlatého úzkeho rámu a nepôsobil oveľa lepšie ako lacná olejotlač. S vyplneným úmrtným listom sa Fridolín vrátil do izby, kde pri otcovej posteli sedeli snúbenci s prepletenými rukami. Znova sa ozval zvonček od dverí. Doktor Rediger sa zdvihol a šiel otvoriť. Medzi tým Mariana povedala takmer nečujne, pozerajúca pritom do zeme. Milujem ťa. Fridolín odpovedal iba tak, že vyslovil Marianino meno. Nie bez nehy. Rediger sa vrátil so starším manželským párom. Bol to Marianin strýko a teta. Vymenilo sa niekoľko okolnostiam primeraných slov, so stýchavosťou, akú vyvoláva prítomnosť práve zosnulého. Malá izba sa odrazu zdala preplnená smútočnými hostiami – Fridolin si zrazu pripadal prebytočný. Odporúčal sa a Rediger, ktorý cítil povinnosť poďakovať mu, ho odprevadil k dverám a vyjadril nádej na skoré stretnutie. Tretia kapitola Pred domovými dvermi Fridolín pozrel nahor na okno, ktoré predtým sám otvoril. Jeho krídla sa tížko chveli v predjarnom vánku. Ľudia, čo ostali tam hore, živí aj ten mŕtvy, sa mu videli rovnako strašidelne neskutočný. Pripadalo mu, že unikol ani nie tak zážitku, ako skôr nejakému temnému čaru, ktorému sa nepodarilo získať nad ním moc. Ako jediný dôsledok pocítil pozoruhodnú nechuť pobrať sa domov. Sneh v uliciach sa roztopil. Vľavo i vpravo sa vršili malé špinavobiele kôpky. Plamienky v plynových lampách plápolali. Na blízkom kostole odbijala jedenásta. Fridolín sa rozhodol, že skôr ako pôjde spať, strávi ešte pol hodinku v tichom kúte kaviarne blízko svojho bytu a vybral sa cez park pri radnici. Na zatienených lavičkách sedela sem tam dvojica v pevnom objatí, ako keby už bola naozaj jar a zdanlivo teplý vzduch nebol obťažkaný nebezpečenstvami. Na jednej lavičke s klobúkom vrazeným do čela sa rozložil dosť zanedbaný človek. Čo keby som ho zobudil? pomyslel si Fridolín a dal mu peniaze na nocľah. A čo by som tým dosiahol? rozmýšľal ďalej. Potom by som sa mu musel postarať o nocľah aj zajtra, inak by to nemalo nejaký zmysel. A nakoniec by ma ešte podozrievali, že s ním mám nejaké zločinecké vzťahy. A zrýchlil krok, aby čo najrýchlejšie unikol akejkoľvek zodpovednosti a pokušeniu. Prečo práve ten? pýtal sa sám seba. Veď vo Viedni sú tisícky takých chudákov. Keby sa človek chcel starať o všetkých, o osudy všetkých neznámych. A spomenul si na mŕtvého, ktorého práve opustil. Z istou úzkosťou, ba dokonca s odporom, myslel na to, že v jeho vystretom chudom tele pod hnedou flanelovou dekou už podľa večných zákonov započali svoje dielo, rozklad a zmar. A potešil sa, že ešte žije, že všetky tie ohavné veci sú od neho zatiaľ veľmi pravdepodobne vzdialené, že je dokonca v rozkvete mladosti, má rozkošnú ženu, hodnú lásky a že by k nej mohol mať ešte jednu alebo aj viac, keby sa mu práve zažiadalo. Na to by samozrejme potreboval viac voľného času, ako si môže dovoliť. A napadlo mu, že zajtra musí byť o 8. ráno na oddelení. Od 11. do 1. navštíviť súkromných pacientov – po obede ordinovať od 3. do 5. a aj večer ho ešte čakajú nejaké návštevy chorých. Dúžazda poň ho neprídu aspoň uprostred noci, ako sa mu to stalo dnes. Prešiel cez radničné námestie, ktoré sa kalne lesklo ako hnedasté jazero, a zabočil ku svojej domovskej štvrti Jozefštatu. Z dialky započul tlmené pravidelné kroky a práve keď zahýbal za roh, uvidel ešte dosť vzdialenú skupinku šiestich či vôsmych študentov z nejakého spolku, ktorí prichádzali oproti nemu. Keď sa dostali do svetla lampy, zdalo sa mu, že v nich spoznal modrých alemanov. Sám nikdy nepatril do nejakého spolku, ale svojho času vyhral zo pár študentských šermiarských súbojov. V súvislosti s touto spomienkou na študentské časy sa mu vybavili červené dominá, ktoré ho včera v noci vylákali do lóže a v zápetí podlo opustili. Študenti boli už celkom blízko, hlasno sa rozprávali a smiali sa. Kto vie, či toho alebo onoho nepozná z nemocnice. Pri slabom osvetlení však nebolo možné zretelne rozoznať fyzionómiu. Musel sa držať celkom blízko pri múre, aby sa s nimi nezrazil. A teraz prechádzali. Do posledný dlháň v rozopnutom zimníku a s páskou cez ľavé oko ostal zjavne úmyselne trochu pozadu, a vrazil doňho na nabok vystrčeným lakťom. Nemohla to byť náhoda. Čo to tomu chlapíkovi napadlo, pomyslel si Fridolín a mimovoľne ostal stáť. Ten druhý po dvoch krokoch urobil to isté a tak si chvíľu z neveľkej vzdialenosti pozerali do očí. Náhle sa však Fridolín obrátil a šiel ďalej. Začul, ako sa mládenec za ním krátko zasmial. Takmer by sa bol zvrtol, aby ho zastavil, ale pocítil zvláštne búšenie srdca – Rovnaké ako raz pred 12 alebo 14 rokmi, keď kto si zúrivo tlkol na jeho dvere, zatiaľ čo u ňo bola tá chutná osvobka, ktorá tak rada tárala o vzdialenom, pravdepodobne neexistujúcom ženíchovi. V skutočnosti sa tak hrozivo dobíjal iba poštár. A teraz práve tak, ako vtedy pocítil, že mu búši srdce. Čo to je? Pýtal sa sám seba hnevlivo a všimol si, že sa mu trochu trasú kolená. Zbabelosť? Nezmysel, odpovedal si. Ja, 35-ročný muž, praktický lekár, ženatý, otec dieťaťa, sa mám pasovať s opitým študentom. Spor, svetkovia, súboj. A nakoniec pre taký hlúpy štuchanec zásah do ruky. A na pár týždňov vyradenie z práce? Alebo vypichnuté oko? Alebo dokonca otrava krvi? A o 8 dní byť ako ten pán v Šrejfogelovej ulici pod prikrývkou z hnedého flanelu? Zbabelosť. Vyhral tri študentské šabľové súboje a už aj na súboj s pištolami bol raz pripravený. A nie z jeho podnetu sa tá vec vtedy urovnala. A čo jeho povolanie? Nebezpečenstvo zo všetkých strán a v každom okamihu. Ibaže sa na to vždy znovu zabúda. Ako je to dávno, čo mu do tváre kašlalo dieťa so záškrtom? Tri alebo štyri dní, viac nie. To bola predsa povážlivejšia vec ako nejaká potýčka so šabľami. A on na to už vôbec nemyslel. No už keby toho chlapíka znova stretol, dala by sa tá záležitosť ešte napraviť. Rozhodne nebol povinný o polnoci cestou od chorého alebo k chorému, napokon aj tak to mohlo byť, nie? Skutočne nebol povinný reagovať na taký hlúpy študentský štuchanec. Keby teraz napríklad išiel oproti nemu ten mladý dán, s ktorým Albertína. Ale nie, čomu to len napadlo? Nuž, veď to predsa bolo rovnaké, ako keby bola jeho milenkou. Ešte horšie. Áno, ten by mal ísť teraz oproti nemu. No, to by bola ozajstná rozkoš stáť oproti nemu na čistine a zamieriť mu hlavne o pištole na čelo s uhladenými svetlými vlasmi. Odrazu sa ocitol už za svojím cieľom. V úzkej uličke, kde sa potulovalo iba zo pár biedných cundier nocou poľujúcich na mužov. Príšerné, pomyslel si. Aj študenti v modrých čiapkách mu v spomienke odrazu pripadali ako príšery. Rovnako ako Mariana, jej snúbenec, strýko a teta, ktorých si teraz všetkých predstavoval zoradených ruku v ruke pri smrteľnej posteli starého dvorného radcu. Aj Albertína, čo sa mu teraz v duchu vybavila, ako spí s rukami skríženými pod hlavou. Dokonca aj jeho dieťa, ktoré teraz leží schúlené v úzkej bielej mosadznej postielke – i červenolíca slečna so znamienkom na ľavom spánku. Tí všetci mu pripadali príšerní. A v tomto pocite, aj keď ho trochu desil, bolo zároveň niečo upokojujúce, čo ho zdanlivo úplne zbavovalo z odpovednosti, dokonca akéhokoľvek ľudského vzťahu. Jedno z potulujúcich sa dievčat ho vyzvalo, aby s ním šiel. Bolo to drobné, ešte celkom mladé stvorenie, veľmi bledé, s načerveno namaľovanými ústami. Aj to by sa mohlo skončiť smrťou, pomyslel si, iba že nie je tak rýchlo. Takisto zbabelosť? V podstate áno. Počul za sebou jej kroky, čo skoro jej hlas. Nechceš ísť so mnou, doktor? Mimovoľne sa obrátil. Odkiaľ ma poznáš? spýtal sa. Nepoznám, povedala, ale v tejto štvrti sú všetci doktory od gymnaziálnych čias nemal so ženami tohto druhu nič spoločné. Vrátil sa odrazu do mládeneckých čias, že ho to stvorenie vzrušilo. Spomenul si na náhodného známeho, elegantného mladého muža, o ktorom sa vravelo, že má úžasný úspech u žien. Sedel s ním ako študent po plese v nejakom nočnom lokáli a on, kým sa vzdialil z jednou zo zamestnankyň podniku, odvetil na Fridolínov začudovaný pohľad slovami – Vždy je to najpohodlnejšie a sú aj horšie než tieto. Ako sa voláš? Spýtal sa Fridolín. No, ako sa my voláme? Pravda, že myci. Už otočila kľúčom v domových dverách, vkročila do chodby a čakala, že ju Fridolín bude nasledovať. Rýchlo, povedala, keď zaváhal. Odrazu stál vedľa nej. Dvere za ním zapadli, zamkla, zapálila sviečku a zasvietila mu. Zbláznil som sa, pýtal sa sám seba. Samozrejme sa jej nedotknem. V jej izbe horela olejová lampa. Vysunula knôt. Bola to pomerne útulná izba, pekne udržiavaná a rozhodne to tu voňalo oveľa príjemnejšie než napríklad v Marianinom príbytku. Pravda, tu neležal mesiace starý chorý muž. Dievčina sa usmiala a nevtieravo sa priblížila k Fridolínovi, ktorý ju jemne odmietol. Potom ukázala na hojdacie kreslo, do ktorého s radosťou klesol. Určite si poriadne unavený, povedala. Prikývol. A ona dodala, zatiaľ čo sa nenáhlivo vyzliekala. Veď hej, taký chlap, ten má celý deň čo robiť. Naš to má ľahšie. Všimol si, že ústa vôbec nemá naružované, ale sú prirodzene červené a pochválili ju za to. A načo by som sa mala šminkovať, spýtala sa. Čo si myslíš, koľko mám rokov? 20, hádal Fridolín. 17, povedala, posadila sa mu na kolená a ako dieťa mu ovinula ruku okolo krku. Komu na svete by napadlo, že som teraz v tejto miestnosti? Považoval by som to ja sám za možné pred hodinou, pred desiatimi minútami. A prečo? Prečo? Ústa mi hľadala tie jeho. Odvrátil sa. Pozrela na ňo prekvapene, trochu smutne, zošuchla sa mu z kolien. Takmer mu to bolo ľúto, lebo v jej objatí bolo veľa upokojujúcej nehy. Zobrala červený župan, prehodený cez rám o dostlanej postele, vklzla doň a skrížila si ruky na prsiach, takže jej postava bola celá zahalená. Si teraz spokojný? opýtala sa bez výsmechu, opatrne, ako by sa namáhala porozumieť mu. Ani nevedel, čo má odpovedať. Dobre si to pochopila, povedal potom. Som skutočne unavený a je mi príjemne, keď tu sedím v hojdacom kresle a iba ťa počúvam. Máš taký milý, jemný hlas. Len hovor, rozprávaj mi niečo. Sedela na posteli a krútila hlavou. Ty sa jednoducho bojíš, povedala potichu a potom pre seba, sotva počuteľne. Škoda. To posledné slovo mu vohnalo do krvi horúcu vlnu. Pristúpil k nej, chcel ju objať. Vysvetľoval jej, že v ňom vzbudzuje plnú dôveru a dokonca hovoril pravdu. Pritiahol ju k sebe a uchádzal sa o ňu ako o dievča, ako o milovanú ženu. Kládla mu odpor. On sa zahambil a nakoniec prestal. Povedala, veď to nikto nemôže vedieť. Raz to predsa musí prísť. Máš vlastne pravdu, keď sa bojíš, a keby sa niečo stalo, tak by si ma preklínal. Bankovky, ktoré jej ponúkol, odmietla s takou rozhodnosťou, že na ňu viac nenaliehal. Zavinula sa do úzkeho modrého vlneného šálu, zapálila sviečku, zasvietila mu, odprevadila ho dole a odomkla dvere. Dnes už budem doma, povedala. Chytil ju za ruku a mimovolne ju poboskal. Pozrela na neho prekvapenie, takmer vydesene. Potom sa rozpačito a potešene zasmiala. Ako také slečne, povedala. Dvere za ním zapadli. A Fridolín si rýchlým pohľadom vtisol do pamäti číslo domu, aby mohol zajtra tej milej úbožiačke poslať víno a nejaké lahôdky. 4. kapitola. Medzi tým sa ešte trochu oteplilo. Vlahý vietor prinášal do úzkej uličky vôňu vlhkých lúk a vzdialené jary z hôr. Kam teraz? rozmýšľal Fridolín, ako keby nebolo samozrejme, že sa konečne vyberie domov a pôjde spať. Ale nevedel sa na to odhodlať. Pripadal si ako bezdomovec, ako vyvrhel od toho nepríjemného stretnutia s Alemanmi. Alebo od Marianinho vyznania? Nie, už dlhšie – od večerného rozhovoru s Albertínou sa čoraz väčšmi vzdialoval zo zvyčajného okruhu svojho života do iného, do ďalekého cudzieho sveta. Túlal sa krížom krážom nočnými ulicami, nastavoval čelo teplému vánku z juhu, až napokon rozhodným krokom, ako keby dosiahol dlho hľadaný cieľ, vstúpil do lacnej kaviarne, ktorá bola staroviedenský útulná, neveľmi priestranná, sporo osvetlená, a v tejto neskorej hodine poloprázdna. V jednom rohu hrali traja páni karty. Čašník, ktorý sa im doteraz prizeral, pomohol Fridolínovi zobliecť kožuch. Prijal jeho objednávku a položil mu na stôl časopisy a večerníky. Fridolín, cítiac sa v bezpečí, začal zbežne listovať v novinách. Sem tam sa mu pohľad zastavil. V nejakom českom meste strhli nemecké pouličné nápisy – v Carihrade sa konala konferencia o výstavbe železnice v Malej Ázii, na ktorej sa zúčastnila aj Lord Cranford. Firma Bennis a Wiengruber je insolventná. Prostitútka Anna Tiger zo žiadlivosti zautočila vitriolom na svoju priateľku Hermínu Drobickú. Dnes večer sa v Sofíných sálach konajú haringové hody. Mladé dievča Mária B. bytom v Šenbrunskej hlavnej ulici 28 sa otrávilo sublimátom. Všetky tieto skutočnosti, ľahostajné aj smutné, pôsobili na Fridolína vo svojej suchej každodennosti ako si triezvo a upokojujúco. Toho dievčaťa Márie B. mu bolo ľúto. Sublimát, aké hlúpe! v tejto sekunde, zatiaľ čo on sedí pohodlne v kaviarni a Albertína pokojne spí s rukami skríženými pod hlavou a dvorný radca už má za sebou všetko pozemské utrpenie, zvíja sa Mária B., Šönbrunská hlavná ulica 28 v nezmyselných bolestiach. Zdvihol zrak od novín. Tu uvidel dve oči, upierajúce sa na ňo od protilahlého stola. Je to možné? Nachtygal. Ten druhý muž ho už spoznal. S radostným prekvapením zdvihol obe ruky a podišiel k Fridolínovi. Veľký, dosť zavalitý, takmer nemotorný, ešte mladý človek s dlhými, svetlými, ľahko zvlnenými, už trošku prešedívenými vlasmi a svetlými ovisnutými fúzmi na polský spôsob. Mal na sebe rozopnutý sivý plášť, pod ním trochu usmolený frak, pokrčenú košelu s troma falošnými briliantovými gombíkmi, dokrkvaný golier a bieleho hodvábneho motýlika. Viečka mal zčervenené, ako od mnohých prebdených nocí, ale oči mu svietili veselo a modro. Ty si vo Viedni, Nachtigal, zvolal Fridolín. Ty to nevieš? Spýtal sa Nachtigal s mekým poľským prízvukom, s miernym židovským nádychom. Ako to, že to nevieš? Však ja som taký slávny. Hlasno a dobromyselne sa zasmial a posadil sa oproti Fridolínovi. Čože? spýtal sa Fridolín. Čo si sa tajne stal profesorom chirurgie? Nachtigal sa zasmial ešte hlasnejšie. Ty si ma teraz nepočul? Akurát teraz? Ako to nepočul? Ach áno. Až v tejto chvíli si Fridolín uvedomil, že keď vchádzal, dokonca ešte skôr, keď sa blížil ku kaviarni, začul akoby z nejakej pivnice zvuk klavíra. Tak to si bol ty? vykríkol. A kto iný? Smial sa Nachtigal. Fridolín prikývol. Samozrejme, veď ten zvláštne energický úder, tie nezvyčajné, trochu svojské, ale melodické harmonie ľavej ruky mu predsa hneď pripadali známe. Tak ty si stavil iba na to? Povedal. Spomenul si, že Nachtigal definitívne zanechal štúdium už po druhej, dokonca úspešnej predbežnej skúške zo zoológie, aj keď so sedemročným meškaním – No ešte dlhý čas sa premával po nemocnici, pitevni, laboratóriách a posluchárniach, kde so svojou svetlou hlavou umelca, vždy dokrkvaným golierom a kedysi bielým motýlikom, predstavoval v dobrom zmysle slova populárnu a nie iba u kolegov, ale aj u mnohých profesorov, vyslovene obľúbenú postavu. Syn židovského výrobcu pálenky z akejsi poľskej diery prišiel svojho času do Viedne študovať medicínu. Nepatrná rodičovská podpora od začiatku sotva stála za reč a navyše čoskoro celkom ustala, čo mu nebránilo zjavovať sa aj naďalej v kaviarni Riedhoff v stálej spoločnosti medikov, kam patril aj Fridolín. Pri platení jeho útraty sa od istého času striedali zámožnejší kolegovia. Niekedy mu darovali aj oblečenie, ktoré si zobral rovnako rád a bez falošnej pýchy. Už v rodnom mestečku sa naučil základy hry na klavíri u pianistu, čo tam uviazol a vo Viedni ako studiozu z medicíne zároveň navštevoval konzervatórium, kde ho údajne považovali za veľmi sľubný klavírny talent. Ale ani tu nebol dosť dôsledný a usilovný na to, aby sa vzdelával podľa pravidiel a čo sa celkom uspokojil s hudobnými úspechmi v okruhu známych, či skôr s potešením, ktoré im spôsoboval svojou hrou. Istý čas pôsobil ako klavirista v tanečnej škole na predmestí. Kolegovia z univerzity a od stola sa ho pokúšali v rovnakej funkcii dostať do lepších domov, ale on pri takých príležitostiach hrával iba to, čo mu práve napadlo a dokedy sa mu chcelo. Púšťal sa s mladými dámami do zábav, ktoré z jeho strany neboli vždy nevinné a pil viac, ako zniesol. Raz hral do tanca v dome riaditeľa banky. Potom, čo už pred polnocou privádzal svojimi ironicky galantnými poznámkami do rozpakov tancujúce mladé dievčatá a vzbudzoval pohoršenie ich partnerov, napadlo mu zahrať divý kankán a zaspievať k nemu svojím mohutným basom dvojzmyselný kuplet. Riaditeľ banky ho dôrazne pokarhal. Nachtigal, naplnený akousi blaženou veselosťou, sa zdvihol a riaditeľa objal. Ten klaviristovi pobúrene zasičal do tváre bežnú nadávku – aj keď sám bol Žid. Nachtigal okamžite zareagoval poriadnym zauchom, čím asi definitívne skončil svoju kariéru v lepších domoch v meste. V intimnejších kruhoch sa zvyčajne vedel správať lepšie, hoci aj pri takých príležitostiach ho niekedy bolo treba násilím prinútiť opustiť lokál. Ale už nasledujúce ráno všetci zúčastnení na incidenty zabudli a odpustili mu. Jedného dňa jeho kolegovia už dávnejšie ukončili štúdia. Zmizol odrazu bez rozlúčky z mesta. Niekoľko mesiacov od neho prichádzali pohľadnice s pozdravmi z rôznych ruských a polských miest. Raz sa nachtigal, ktorého mal Fridolín vždy veľmi rád, bez podrobnejšieho vysvetlenia pripomenul nielen pozdravom, ale aj prozbou o neveľký finančný obnos. Fridolín tú sumu okamžite odoslal, od Nachtigala však neprišlo ani poďakovanie, ani iná známka života. Ale v tomto okamihu, o tri na jednu v noci, po 8 rokoch, trval Nachtigal na tom, aby sa to nedopatrenie bezodkladne napravilo a vyťahol presne zodpovedajúci počet bankoviek z dosť poškodenej náprsnej tašky, ktorá bola mimochodom obstojne plná, takže si Fridolín mohol dať podlžnosť dobrým svedomím vyplatiť. Takže sa ti darí dobre, povedal Fridolín s úsmevom, ako by sa sám chcel upokojiť. Nemôžem sa stiažovať, odvetil Nachtigal. Položil ruku Fridolínovi na plece. A teraz povedz ty, odkiaľ ideš uprostred noci. Fridolín vysvetlil svoju prítomnosť v takej neskorej hodine naliehavou potrebou vypiť si po nočnej návšteve chorého ešte šálku kávy. Zamlčal však, ani nevedel presne prečo, že pacienta už nezastihol nažive. Ďalej vo všeobecnosti porozprával o svojej lekárskej činnosti na poliklinike a aj o súkromnej praxi. A zmienil sa, že je ženatý, šťastne ženatý a otec šesťročného dievčatka. Potom hovoril Nachtigal. Potuloval sa, ako sa Fridolín správne nazdával, celé roky ako klavirista po všetkých možných polských, rumunských, srbských a bulharských mestách a mestečkách. V Ľivove má ženu so štyrmi deťmi, a veselo sa zasmiel, ako keby bolo mimoriadne zábavné mať čtyri deti. Všetky v Lvove a všetky s tovistou ženou. Od minulej jesene sa opäť zdržiava vo Viedni. Varieté, ktoré ho angažovalo, hneď skrachovalo. Teraz hráva v najrôznejších lokáloch, ako sa pritrafí. Niekedy v dvoch alebo troch za noc. Napríklad tu dole v pivnici. Nejaký fajnový podnik, ako poznamenal. Niečo ako kolkáreň. A čo sa týka publika... Ale keď sa treba starať o štyri deti a ženu v Lvove, a znova sa zasmial. Už nie je tak veselo ako predtým. kedy robím aj súkromne, dodal rýchlo. A ako by sa bránil pred úsmevom nad spomienkou vo Fridolínovej tvári. Nie u bankových riaditeľov a podobne. Nie, vo všetkých možných kruhoch. Aj väčších, verejných, aj tajných. Tajných? Nachtigal hľadel pred seba s figliarskou zachmúrenosťou. O chvíľu pre mňa prídu. Čože, ty ešte dnes hráš? Áno, tam sa totiž začína až o druhej. Hm, to je teda niečo fajnové, povedal Fridolín. Áno a nie, zasmial sa Nachtigal, ale hneď znovu zvážnil. Áno a nie, zopakoval Fridolín zvedavo. Nachtigal sa k nemu naklonil ponad stôl. Dnes hrám v jednom súkromnom dome, ale komu patrí, to neviem. Hráš tam teda dnes prvýkrát? Spýtal sa Fridolín s narastajúcim záujmom. Nie, tretíkrát, ale možno, že to bude zase iný dom. Tomu nerozumiem. Ani ja, zasmiel sa Nachtigal. Radšej sa už nepýtaj. Hm, zahmkal Fridolín. O, to sa mýliš, nie je to to, čo si myslíš. Už som videl všeličo, neveril by si. V takých malých mestách, zvlášť v Rumúnsku, človek zažije kadečo. Ale tu... Trochu odhrnul žltý záväz na okne, vyzrel na ulicu a povedal skôr pre seba. Ešte tu nie je. A potom Fridolínovi na vysvetlenie. Myslím koč. Vždy ma totiž odvezú kočom. A vždy iným. Hm, Vzbudzuješ vo mne zvedavosť, nachtigal, povedal Fridolín chladne. Počúvaj, povedal Nachtigal po krátkom zaváhaní. Ak niekomu na svete doprajem, ale ako to len urobíme? A odrazu, trúfaš si? Čudná otázka, povedal Fridolín tónom urazeného člena študentského spolku. Tak som to nemyslel. Ako si to teda myslel? Na čo si pri tejto príležitosti potrebuješ tak veľmi trúfať? Čo sa ti môže stať? A zasmial sa krátko a pohrdavo. Mne sa nemôže nič stať, akurát to, že dnes naposledy. Ale aj takto asi je, odmlčal sa a znova vyzrel škárov medzi závesmi. Takže čo? Čo ako? opýtal sa Nachtigal ako zo sna. No rozprávaj predsa ďalej, keď si už raz začal. Tajné predstavenie, uzavretá spoločnosť, pozvaní hostia? Neviem, naposledy bolo 30 ľudí. Prvýkrát iba 16. Ples? samozrejme, že ples. Teraz to vyzeralo, že ľutuje, že vôbec začal hovoriť. A ty k tomu hráš? Ako k tomu? Neviem k čomu. Fakticky neviem. Hrám, hrám so zaviazanými očami. Nachtigal, Slávik, čo mi toto spievaš? Nachtigal si tížko vzdychol. Bohužiaľ, nie sú komplet zaviazané nie tak, aby som nevidel vôbec nič. Cez tú čiernu hodvábnu šatku na očiach totiž vidím v zrkadle. A znova sa odmlčal. Slovom, povedal Fridolín netrpezlivo a pohrdavo, cítil sa však čudne vzrušený. Holé ženské. Nehovor ženské, Fridolín, odvetil Nachtigal akoby úrazene. Také ženy si nikdy nevidel. Fridolín si zľahka odkašľal. A koľko stojí vstupné? Opýtal sa mimochodom. Myslíš vstupenky a tak? Oh, čo ti napadá? Tak ako sa tam môžeš dostať? Spýtal sa Fridolín so stisnutými perami, bubnujúc pritom na dosku stola. Musíš poznať heslo a furt je iné. A to dnešné? To ešte neviem, dozviem sa ho až od kočiša. Vezmi ma so sebou, nachtigal. Nedá sa, je to príliš nebezpečné. Pred minútou si mi predsa chcel dopriať, pôjde to. Nachtigal ho skúmavo pozoroval. Tak ako si, isto nemôžeš, lebo všetci sú preoblečení, páni i dámy. Čo máš pri sebe masku a tak ďalej? Nedá sa, možno na budúce, niečo vyšpekulujem. Započúval sa, znova vyzrel škárov medzi závesmi na ulicu a vydýchol. Koč je už tu, tak adie. Fridolín ho pevne chytil za ruku. Takto sa ma nezbavíš, vezmeš ma so sebou. Ale kolega, ostatné nechaj na mňa. Už viem, že je to nebezpečné, možno ma láka práve to. Ale už som ti povedal, bez kostýmu a škrabošky existujú predsa požičovne masiek. O jednej ráno? Počúvaj, nachtygal. Na rohu Víkendburskej ulice je taká požičovňa. Denne chodím niekoľkokrát popri tej ceduli. A náhlivo s narastajúcim vzrušením. Počkáš tu ešte štvrť hodinku, nachtigal, a ja tam zatiaľ skúsim šťastie. Majiteľ požičovne býva pravdepodobne v tom istom dome. Ak nie, tak to vzdám. Nech rozhodne osud. V tom dome je kaviareň. Myslím, že sa volá kafé Vindobona. Povieš Kočišovi, že si si v tej kaviarni niečo zabudol. Vojdeš ja budem čakať blízko pri dverách, ty mi hneď povieš heslo a znova nastúpiš do koča. Ak sa mi podarí zohnať nejaký kostým, rýchlo si vezmem iný koč, pôjdem za tebou. Ostatné uvidíme. Tvoje riziko, Nachtigal, čestné slovo, beriem v každom prípade na seba. Nachtigal sa niekoľkokrát pokúšal Fridolína prerušiť, ale zbytočne. Fridolín hodil na stôl útratu s prehnaným prepitným, lebo sa mu zdalo, že sa to hodí k štýlu tej noci a šiel. Vonku stál uzavretý koč. Na kozlíku nehybne sedel kočiš, celý v čiernom, s vysokým cylindrom. Ako pohrebný voz, pomyslel si Fridolín. Za niekoľko minút sa poklusom dostal k rohovému domu, ktorý hľadal. Zazvonil, zistoval u domovníka, či majiteľ požičovne masiek Gibizer býva tu v dome, a potajme dúfal, že to tak nie je. Ale Gibizer tam skutočne býval, na poschodí pod požičovňou. Domovník nebol veľmi prekvapený neskorou návštevou, iba poznamenal, prívetivo naladený Fridolínovým slušným prepitným, že cez fašiangy si ľudia nezriedka prichádzajú požičať kostýmy aj v takýchto nočných hodinách. Svietil z dola sviecov tak dlho, kým Fridolín nezazvonil na prvom poschodí. Pán Gibizer otvoril sám, ako keby čakal pri dverách. Bol chudý, holobradý, holohlavý. Mal na sebe staromódny župan s kvetinovým vzorom a tureckú čiapku so strapcom. Takže vyzeral, ako keby práve hral komického starca. Fridolín predniesol svoju požiadavku a spomenul, že cena nehrá nejakú rolu, na čo pán Gibizer takmer opovržlivo povedal: Požadujem to, čo mi patrí, viac nie odviedol Fridolína po točitých schodoch hore do skladu. Razilo tam hodvábom, zamatom, parfumami, prachom a sušenými kvetinami. Zo záplavy tmy sa to zablískalo strieborne a červeno a odrazu sa medzi otvorenými skriňami v úzkej dlhočiznej chodbe, ktorá sa vzadu strácala v temnote, rozžiarilo množstvo malých lampičiek. Napravo a naľavo vysali kostýmy každého druhu, na jednej strane rytieri, zbrojnoši, rolníci, polovníci, účenci, orientálci, blázni a na druhej dvorné dámy, urodzené slečny, rolníčky, komorné, kráľovné noci. Nad kostýmami boli vidieť zodpovedajúce pokrývky hláv a Fridolínovi to pripadalo, ako keby kráčal alejou obesencov, ktorí sa chystajú navzájom vyzvať do tanca. Pán Gibizer kráčal za ním, má pán nejaké špeciálne želanie? Ľudový 14 Direktorium. Staronemecký štýl? Potrebujem tmavú, mnízku, kutňu a čiernu škrabošku. Nič iné. V tom sa z konca chodby ozvalo rinčanie skla. Fridolín sa s úľakom pozrel do tváre majiteľovi požičovne, ako keby bol povinný mu to hneď vysvetliť. Sám Gibizer však strnul. Matal po kde si skrytom tlačidle a oslnivé svetlo okamžite zalialo chodbu až do konca, kde odhalilo prestretý stolík s taniermi, pohármi a fľašami. Z dvoch stoličiek, vpravo a vľavo od stolíka, sa zdvihli fémoví súdcovia v červených talároch a v tom istom okamihu zmizla drobná svetlá bytosť. Gibizer sa ta rozbehol dlhými krokmi, chňapol pod stôl a v ruke mu zostala biela parochňa, zatiaľ čo sa po pod stôl prešmykla pôvabná mladučká dievčina ešte takmer dieťa, v kostýme pierotky s bielými hodvábnymi pančuchami. Rozbehla sa chodbou až k Fridolínovi a nevyhnutne skončila v jeho náručí. Gibizer pustil bielu parochňu na stôl, chytil zľava a sprava fémových sudcov za záhyby talárov a zároveň zakričal na Fridolína. Pane, zadržte mi tú dievku! Malá sa pritisla k Fridolínovi, ako by ju mal ochraňovať. Malú úzku tvár mala na bielo napudrovanú, pokrytú znamienkami krásy. Z jej nežných hňadier stúpala vôňa ruží a púdru. Oči sa jej šibalsky a roztopašne smiali. Páni, skríkol Gibizer, ostanete tu, kým vás neodovzdám polícii. Čo si to dovolujete? kričali obaja. A ako z jedných úst. Prijali sme slečnino pozvanie. Gibizer oboch pustil a Fridolín počul, ako im povedal – to mi ešte budete musieť vysvetliť. Čo ste si hneď nevšimli, že je bláznevá? A obrátil sa k Fridolínovi. Prepáčte to vyrušenie, pane. O, to mi neprekáža, uistil ho Fridolín. Najradšej by bol ostal tam, alebo tú malú hneď zobral so sebou. Kamkoľvek, s so hociakými následkami. Pozerala na ňo zvodne a detsky ako očarená. Fémoví sudcovia sa na konci chodby rozčúlene zhovárali – Gibiser sa vecne obrátil na Fridolína s otázkou: Želáte si kutňu, pane? Putnický klobúk a škrabošku? Nie, povedala pierotka s rozžiarenými očami. Pánovi musíš dať hermelínový plášť a kabátec z červeného hodvábu. Ty sa odo mňa ani nepohneš, okríkol ju Gibizer a ukázal nadmavú kutňu, ktorá visela medzi žoldnierom a benáckým senátorom. Tá je vo vašej veľkosti, pane. Tu je k nej klobúk. Berte si to, rýchlo. V tom sa znovu ozvali fémoví sudcovia. Okamžite nás pustite von, pán Žibiser. Na Fridolínovo prekvapenie vyslovili Gibizerovo meno po francúzsky. O tom nemôže byť ani reči, povedal majiteľ požičovne Masiek výsmešne. Zatiaľ budete takí milí a počkáte tu, kým sa nevrátim. Medzitým Fridolín vklzol do kutne, Zaviazal na úzol konce bielej šnúry, čo vyseli nadol. Gibizer, stojac na úzkom rebríku, mu podal čierny pútnický klobúk so širokou striežkou a Fridolin si ho nasadil. Ale to všetko urobil akoby pod nátlakom, lebo čoraz silnejšie pocitoval povinnosť ostať a ochrániť pierotku pred hroziacim nebezpečenstvom. Škraboška, ktorú mu teraz Gibizer vtisol do ruky a ktorú si hneď vyskúšal, voňala po cudzom trochu nepríjemnom parfume. Pôjdeš predo mnou, prikázal Gibizer malej a veliteľsky ukázal na schody. Pierotka sa otočila, pozrela na koniec chodby a s veselou clivotou kývla tým smerom na rozlúčku. Fridolín sledoval jej pohľad. Už tam nestáli fémoví sudcovia, ale dvaja štíhli mladí muži vo frakoch s bielými motýlikmi, obaja však ešte s červenými škraboškami na tvárach. Pierotka sa zniesla z točitých schodov a Gibizer šiel za ňou. Fridolín ich nasledoval. Dole v predizbe Gibizer otvoril dvere, ktoré viedli do súkromných priestorov a povedal Pierotke. Okamžite pôjdeš do postele, nemravnica. Porozprávame sa, len čo si to vybavím s tými pánmi hore. Stála vo dverách, biela a nežná, a hľadiec na Fridolína smutne potriasla hlavou. Fridolín zazrel vo veľkom nástennom zrkadle napravo vyciveného pútnika. A nebol to nikdy ako on sám a čudoval sa, ako to prirodzene išlo. Pierotka zmizla. Starý majiteľ požičovne kostýmov za ňou zamkol. Potom otvoril dvere na byte a vytlačil Fridolína na schodisko. Prepáčte, povedal Fridolín. Moja podlžnosť. Zaplatíte, až keď to budete vracať. Dôverujem vám. Fridolín sa však nehýbal z miesta. Odprisáhate mi, že tomu úbohému dieťaťu neurobíte nič zlé? Čo vám je do toho, pane? Počul som, ako ste tú malú predtým označili za bláznivú a teraz ste ju nazvali nemravnicou. Nápadný rozpor, to nemôžete poprieť. Nuž, pane, odvetil Gibizer teatrálne. Nepovažuje boh blázna za nemravného? Fridolín sa striasol odporom. Nech je ako chce, povedal potom. Niečo sa s tým dá robiť. Som lekár. Zajtra sa o tom ešte pozhovárame. Gibizer sa výsmešne a nečujne zasmial. Na schodisku sa odrazu rozsvietilo. Dvere medzi Gibizerom a Fridolínom sa zavreli a hneď zapadla aj závora. Schádzajúc po schodoch, Fridolín si snial klobúk, kutňu, škrabošku a všetko zobral pod pazuchu. Domovník mu otvoril bránu. Pohrebný voz stál oproti s nehybným kočišom na kozlíku. Nachtigal sa práve chystal opustiť kaviareň a zjavne nemal veľkú radosť z toho, že sa Fridolín dostavil na čas. Tak tebe sa naozaj podarilo zohnať kostým? Ako vidíš? A heslo? Takže na tom trváš? Bezpodmienečne. Teda heslo je Dánsko. Zbláznil si sa, Nachtigal? Prečo zbláznil? Nič, nič. Tohto roku som náhodou letoval na Dánskom pobreží. No, tak nastúp, ale nie hneď, aby som mal čas vziať si naproti drožku. Nachtigal prikývol, akým si pomaly zapaľoval cigaretu, Fridolín rýchlo prešiel cez ulicu, zobral si fiaker a nevinným tónom, ako by šlo o žart, povedal Kočišovi, aby sledoval pohrebný voz, čo sa pred nimi práve pohýnal. Išli po Alzerovej ulici, potom popod meský viadukt, a ďalej zle osvetlenými ľudoprázdnymi bočnými uličkami. Fridolín sa obával, že by kočiš mohol stratiť stopu voza pred nimi. No kedykoľvek vystrčil hlavu cez otvorené okienko do neprirodzene teplého vzduchu, vždy ho uvidel v neveľkej vzdialenosti pred sebou a na kozlíku nehybne sedel kočiš s vysokým čiernym cylindrom. Mohlo by sa to aj zle skončiť, pomyslel si Fridolín. Ešte vždy cítil vôňu ruží a púdru, čo k nemu stúpala z pierodkiny hňadier. Na aký čudný román som to narazil, pýtal sa sám seba. Nemal by som pokračovať. Ani nesmiem. Kde som vlastne teraz? Pomaly stúpali pomedzi skromné vilky. Teraz sa Fridolinovi zdalo, že vie, kde sú, že sa tu kedysi pred rokmi prechádzal. Musia ísť hore na Galicinberg poľavici v hĺbke sa mu v opare rozplývalo mesto, trblietajúce sa tisícimi svetlami. Začul za sebou rachot kolies a pozrel sa okienkom dozadu. Za ním išli dva vozy a tomu prišlo vhod, tak nemohol byť smútočnému kočišovi v nejakom prípade podozrivý. Odrazu koč s mohutným trhnutím odbočil a medzi plotmi, múrmi, svahmi schádzal dolu ako do priepasti. Fridolínovi napadlo, že je najvyšší čas sa zamaskovať. Vyzliekol si kožuch a navliekol kutňu, tak ako každé ráno na nemocničnom oddelení vklzal do rukávov ľanového plášťa. A ako na spasenie myslel na to, že ak všetko dobre pôjde, už o niekoľko hodín bude ako každé ráno obchádzať dôžka chorých, ako lekár pripravený pomáhať. Voz zastal. Čo by sa stalo, keby som teraz vôbec nevystúpil a radšej sa hneď vrátil naspäť? Ale kam? K malej Pierotke? Alebo k Cundričke do Bufelskej ulice? Alebo k Mariane, cére nebohého? Alebo domov? A s ľahkou úzkosťou si uvedomil, že sa mu nikam nechce menej, než práve tam. Bolo to preto, že sa mu tá cesta zdala najdlhšia. Nie, nemôžem späť, pomyslel si. Idem ďalej, aj keby to bola moja smrť. Zasmiel sa na tom veľkom slove, ale veľmi veselo mu nebolo. Záhradná brána bola do doširoka otvorená. Pohrebný voz pred ním práve obchádzal hlbšie do priepasti alebo do temnoty, ako sa mu zdalo. Nachtigal teda už v každom prípade vystúpil. Fridolín rýchlo vyskočil z koča. Prikázal kočišovi, aby v zákrute čakal na jeho návrat, nech by to trvalo akokoľvek dlho. A aby si ho poistil, vopred ho bohato odmenil a slúbil mu rovnaký obnos za cestu späť. Dorazili vozy, ktoré šli za jeho kočom. Z prvého videl Fridolín vystupovať zahalenú ženskú postavu. Potom vstúpil do záhrady a nasadil si škrabošku. Úzky chodník, osvetlený z domu, ho doviedol až k bráne. Obe jej krídla sa prudko rozleteli a Fridolín sa ocitol v neveľkej bielej predsieni. V ústretí mu zneli tóny harmónia, Napravo a naľavo stáli dvaja sluhovia v tmavých livrejach so sivými škraboškami na tvárach. Heslo? Zaznel dvojhlasný šepot. A on odvetil. Dánsko. Jeden sluha mu zobral kožuch a zmizol s ním vo vedľajšej miestnosti. Druhý otvoril dvere a Fridolín vstúpil do šerej, takmer temnej, vysokej sály, ktorú dookola pokrývali závesy z čierneho hodvábu. Masky na pospol v úbore duchovných prechádzali sem a tam. 16 až 20 osôb, mníchov a mníšok. Jemné, povznášajúce zvuky harmónia, akási talianska chrámová hudba, ako by sa znášali z výšky. V jednom rohu sály stála malá skupinka, tri mníšky a dvaja mnísi. Letmo sa k nemu obrátili a hneď zase odvrátili, akoby úmyselne. Fridolín si všimol, že má ako jediný pokrývku hlavy. Zložil si pútnický klobúk a prechádzal sa čo najnenápadnejšie sem a tam. Istý mních mu zavadil o ruku a kývol na pozdrav. Jeho pohľad za maskou sa však na sekundu zavrtal hlboko do Fridolínových očí. Obklopila ho zvláštna, ťažká, príjemná vôňa, ako z južných záhrad. Znovu sa ho dotkla nejaká ruka. Tentoraz to bola ruka mníšky, Rovnako ako ostatné, aj ona mala čelo, hlavu a šiju omotané čiernym závojom. Pod čiernymi hodvábnymi čipkami škrabošky zasvietili krvavo-červené pery. Kde som to? Pomyslel si Fridolín. Medzi bláznami? Medzi sprisahancami? Dostal som sa na zhromaždenie nejakej náboženskej sekty? Čo ak Nachtigalovi prikázali, zaplatili, aby priviedol niekoho nezasveteného, ktorého si želali mať k dispozícii. No na žart s maskami sa mu všetko zdalo pri veľmi vážne, pri veľmi jednotvárne, pri veľmi hrozivé. K zvukom harmónia sa pridal ženský hlas. Priestorom zaznela starotalianská duchovná pieseň. Všetci stíchli, zdalo sa, že načúvajú, aj Fridolína si na chvíľu podmanila nádherne znejúca melódia. Odrazu za ním zašepkal ženský hlas – Neotáčajte sa ku mne. Ešte máte čas vzdialiť sa. Vy sem nepatríte. Ak na to prídu, zle sa to s vami skončí. Fridolín sa zľakol. A zdá na sekundu bol ochotný aj posluchnúť varovanie. No zvedavosť, túžba a predovšetkým pícha boli silnejšie než akákoľvek obava. Keď som už tu, pomyslel si, nech sa to skončí ako chce. A odmietavo zavrtel hlavou, ani sa neobzrel. Hlas za ním zašepkal. Bolo by mi vás ľúto. Teraz sa otočil. Cez čipky zazrel lesk krvavo červený húst. Temné oči sa vpili do jeho očí. Ostanem, povedal hrdinským tónom, ktorý mu bol cudzí a znova odvrátil tvár. Spev znel zvláštne. Harmónium hralo po novom. Už vôbec nie ako v kostole, ale svetský, bujaro. Burácalo ako orgán. A keď sa Fridolín obzrel okolo seba, všimol si, že všetky mníšky zmizli a v sále zostali iba mnísi. Aj hlas speváčky prešiel z temnej vážnosti cez umelecky vystupňovaný trilok do sily a jasotu. Na miesto harmónia nastúpil pozemský a bezočivo klavír. Fridolín okamžite spoznal nachtigalov divoký, vzrušujúci úder a ženský hlas, predtým taký ušľachtilý, v poslednom prenikavom zmyselnom výkriku takmer prerazil cez strop do nekonečna. Dvere napravo a naľavo sa otvorili. Na jednej strane rozoznal Fridolín pri klavíri stemnené obrysy nachtigalovej postavy. Protiľahlý priestor však žiaril v oslnivom svetle. A tam nehybne stáli ženy, všetky s tmavým závojom okolo hlavy, čela a šie, čierna škraboška na tvári, inak však úplne nahé. Fridolínové oči lačne blúdili od plných k štíhlym, od krehkých k plne vyvinutým postavám. A to, že každá z týchto holých žien ostala tajomná a z čiernych masiek na ňo ako nerozlúštiteľné hádanky pozerali veľké oči, v ňom menilo nevysloviteľnú rozkošť spozerania na takmer neznesiteľnú muku túžby. Aj druhým sa však vodilo ako jemu. Prvé nadšené vzdychy sa menili na stenanie, poznačené hlbokou bolesťou. Niekde sa vydral výkrik a odrazu, ako keby ich niekto naháňal, vrhli sa všetci, už nie v nízkych kutniach, ale v slávnostných bielých, žltých, modrých, červených spoločenských hodevoch zo šerej sály k ženám, kde ich vítal bláznivý, takmer zlý smiech. Fridolín ako jediný ostal v nížskom, a plížil sa ako si bojazlivo do najvzdialenejšieho rohu, kde sa ocitol v nachtigalovej blízkosti. Ten sa však k nemu otočil chrbtom. Fridolín dobre videl, že nachtigal má zaviazané oči, no napriek tomu sa mu zdalo, ako by cez pásku upieral pohľad do protilahlého vysokého zrkadla, v ktorom pestro odetí gavaliéry vykrúcali holé tanečníčky. Odrazu stála pred Fridolínom jedna zo žien a šepkala – lebo nikto neprehovoril nahlas, ako by aj hlasy museli ostať tajomstvom. Prečo tak osamelo? Prečo sa vylučuješ z tanca? Fridolín uvidel, že ho z iného kúta ostro sledujú dvaja šľachtici a pomyslel si, že tú bytosť po jeho boku bola chlapčenská a štíhla, za ním poslali, aby ho vyskúšala a pokúšala. Napriek tomu k nej vystrelo ruky, aby si ju pritiahol k sebe – v tom sa iná zo žien odpojila od tanečníka a zamierila priamo k Fridolínovi. Okamžite vedel, že je to tá, čo ho predtým varovala. Tvárila sa, že si ho všimla až teraz a zašepkala, predsa však dostatočne zretelne, aby ju počuli aj v onom rohu. Konečne si naspäť? A s veselým smiechom. Všetko je márne, spoznala som ťa. A obrátila sa k chlapčenskej žene. Nechaj mi ho, iba na dve minúty, potom ho môžeš mať až do rána, ak chceš. A tichšie smerom k nej, akoby radostne. Je to on, áno, on. Tá druhá udivene. Skutočne? A odplávala do kúta ku gavalierom. Nepýtaj sa, povedala Fridolínovi tá, čo ostala. A ničomu sa nečuduj. Pokúšam sa ich zmiasť, ale hovorím ti rovno. Nadlho sa to nepodarí. Uteč, kým nie je neskoro. A neskoro môže byť každú chvíľu. A dávaj si pozor, aby ťa nesledovali. Nikto sa nesmie dozvedieť, kto si. Tvoj pokoj, mier tvojho života by bol navždy preč. Choď. Uvidím ťa opäť. To je nemožné. Tak tu ostanem. Jej nahé telo, ktoré sa mu zdôverovalo, sa zachvelo. A toho takmer pripravilo o rozum. Nemôžem prísť o viac ako o svoj život, povedal a za to mi v tomto okamihu stojíš. Vzal ju za ruky a pokúsil sa ju pritiahnuť k sebe. Zašepkala znova, ako by zúfalo. Choď! Zasmial sa a počul sa tak, ako sa počujeme vo sne. Vedia, viem, kde som. Vy všetky tu preca nie ste len preto, aby sa človek z pohľadu na vás zbláznil. Ty sa so mnou iba tak zvláštne zahrávaš, aby som úplne zošalel. Čas beží, choď, Nechcel ju počúvať. Nie sú tu nejaké tajné komnaty, kam sa utiahnú páry, čo sa našli? Rozlúčia sa všetci, čo sú tu s dvorilým poboskaním ruky? Nevyzerajú na to. A ukázal na páry, ktoré tam tancovali podľa divých zvukov klavíra v presvetlenom, trblietavom vedľajšom priestore. Rozpálené biele tela, pritisnuté na modrý, červený, žltý hodváb zdalo sa mu, ako by sa o neho a ženu vedľa neho nikto nestaral. Stáli v takmer tmavej strednej sále celkom sami. Darovná nádej, zašepkala. Tu nie sú komnaty, aké si si vysníval. Máš iba minútu, uteč. Poď so mnou. Prudko takmer zúfalo zavrtela hlavou. Znova sa zasmial a nespoznával svoj smiech. Ty ma považuješ za hlupáka, či sem títo muži a ženy prišli iba preto, aby sa navzájom vydráždili a potom sa odmietli? Kto ti môže zakázať ísť so mnou preč, keď chceš? Zlboka vydýchla a sklonila hlavu. Aha, teraz už chápem. To je trest pre toho, kto sa sem votrie bez pozvania. Nemohli ste si vymyslieť krutejší. Odpust mi ho. Omilosti ma. Udel mi nejaké iné pokánie. Iba nie to, že mám odísť bez teba. Ty si blázon. Nemôžem s tebou odtiaľto odísť rovnako ako s kýmkoľvek iným. A kto by sa chcel pokúsiť ma nasledovať, ohrozil by svoj i môj život. Fridolín bol ako opitý. Nielen ňou, jej voňavým telom, jej ohnivočervenými ústami, nielen atmosférou tohto priestoru s myselnými tajomstvami, ktoré ho tu obklopovali. Bol ako opojený a zároveň vysmednutý zo všetkých zážitkov tejto noci, z ktorých nejaký nedospel do konca, Sám zo seba, svojej odvahy, zmeny, ktorú v sebe pocítil. A dotkol sa rukami závoja, ktorý mala omotaný okolo hlavy, ako by jej ho chcel stiahnuť. Chytila ho za ruky. Raz v noci niekomu napadlo stiahnuť jednej z nás z čela závoj. Strhli mu škrabošku a vypráskali ho von. A ona? Možno si čítal o mladom peknom dievčati, len pred niekoľkými týždňami sa deň pred svadbou otrávila. Spomenul si aj na meno. Vyslovil ho. Nebolo to dievča z panovníckého dvora, zasnúbené s talianským princom? Prikývla. Odrazu tam stál jeden z gavaliérov, najvznešenejší zo všetkých, jediný v bielom obleku. A malým, síce zdvorilým, Zároveň však veliteľským úklonom vyzval do tanca ženu, ktorá sa rozprávala s Fridolínom. Fridolínovi sa zazdalo, že na okamih ich zaváhala. Ten druhý ju však už objal a krútil sa s ňou k iným dvojiciam vo svetlenom vedľajšom salóne. Fridolín ostal sám a z tej náhlej opustenosti ho zamrazilo. Poobzeral sa. Vyzeralo to, že v tom okamihu sa o ňo nik nestará, možno má teraz poslednú možnosť bestrestne sa vzdialiť. Sám nevedel, čo ho napriek tomu držalo v kúte, kde sa cítil nevidený a nepovšimnutý. Hamba za neslávny a trocha smiešný ústup, neuspokojená, mučivá túžba po obdivuhodnom ženskom tele s vôňou, ktorá ho ešte vždy obklopovala, alebo úvaha, že všetko, čo sa dosiaľ prihodilo, malo azda vyskúšať jeho odvahu a tá nádherná žena mu má pripadnúť ako odmena. V každom prípade mu však bolo jasné, že toto napätie je čoraz neznesiteľnejšie a že s ním bez ohľadu na všetky nebezpečenstvá musí nejako skoncovať. Nech sa už rozhodne pre čokoľvek, nepôjde o život. Možno sa ocitol medzi bláznami, možno medzi zhýralcami, určite však nie medzi lotrami alebo zločincami. A napadlo mu, že vstúpi medzi nich, prizná sa, že je votrelec a rytiersky sa im dá k dispozícii. Iba takým spôsobom, akým si ušľachtilým akordom sa mohla skončiť táto noc, ak mala znamenať viac ako prízračný, neviazaný sled temných, pochmúrnych, bizarných a zmyselných dobrodružstiev, z ktorých však nejaké neprežil konca. A s výdychom sa prichystal. V tom okamihu sa však vedľa neho ozval šepot. Heslo. Nepozorovane k nemu pristúpil čierny gavalier a keďže Fridolín hneď neodpovedal, spýtal sa druhýkrát. Dánsko, povedal Fridolín. Veľmi správne, pane, to je vstupné heslo. Smiem poprosiť domové heslo? Fridolín mlčal. Budete taký láskavý a poviete nám domové heslo? Zaznelo to ostro ako nôž. Fridolín pokrčil plecami. Ten druhý vošiel do prostred miestnosti, zdvihol ruku, klavír zrazu onemel a tanec sa prerušil. Pristúpili ďalší dvaja gavaliéry, jeden v žltom a druhý v červenom. Heslo, pane, povedali odrazu. Zabudol som ho, odvetil Fridolín s bezvýrazným úsmevom a cítil sa úplne pokojný. To je smola, povedal pán v žltom, lebo tu je jedno, či ste heslo zabudli, alebo ste ho nikdy nepoznali. Dovnútra prúdili ďalšie mužské masky. Dvere na oboch stranách sa zavreli. Fridolín stál sám v nízkom rúchu medzi pestrými gavaliérmi. Masku dole! vykríkli viacerí odrazu. Fridolín vystrel ruky pred seba, ako by sa chcel chrániť. Zazdalo sa mu, že by bolo tisíckrát horšie stáť tam s odokrytou tvárou, jediný medzi samými maskami, ako nahý medzi oblečenými. A pevným hlasom povedal. Ak sa niektorý z pánov cíti dotknutý nadsti tým, že som sa tu zjavil, som pripravený poskytnúť mu zadozďučinenie zvyčajným spôsobom. Masku však odložím iba vtedy, ak všetci urobíte to isté, páni. Tu nejde o zadozďučinenie, povedal gavalier v červenom, ktorý doteraz neprehovoril. Ale o trest. Masku dole, rozkázal znovu iný muž jasným bezočivým hlasom, ktorý Fridolínovi pripomenul direktívny tón akéhosi dôstojníka. To, čo vás čaká, vám nepovieme do škrabošky, ale do tváre. Nedám si ju dole, povedal Fridolín ešte ostrejším tónom. A beda tomu, kto sa má odváži dotknúť. Aká si ruka sa odrazu natiahla k jeho tvári, aby mu strhla masku. Keď sa náhle otvorili dvere a jedna zo žien, Fridolín nemohol zapochybovať, ktorá tam stála v šate mníšky, taká, akú ju videl po prvý raz. Za ňou bolo v presvetlenej sále vidieť ďalšie ženy, nahé so zahalenými tvárami, natlačené na seba, nemý, vystrašený húf. No dvere sa rýchlo zatvorili. Nechajte ho, povedala mníška. Som pripravená ho vykúpiť. Krátke, hlboké mlčanie, ako keby sa stalo niečo strašné. Potom sa čierny gavalier, ktorý prvý od Fridolína vyžadoval heslo, obrátil k mníške. Vieš, čo tým na seba berieš? Viem to. Rozľahlo sa to miestnosťou ako hlboký výdych. Ste voľní, povedal gavalier Fridolínovi. Opuste okamžite tento dom a vystríhajte sa ďalej pátrať po tajomstvách, ku ktorých bránam ste sa vkradli. Ak by ste sa pokúsili priviesť niekoho na našu stopu, či už by sa to podarilo alebo nie, boli by ste stratení. Fridolín sa nepohol akým spôsobom ma táto žena má vykúpiť? Nijaká odpoveď. Niekoľko rúk ukázalo na dvere na znamenie toho, že sa má okamžite vzdialiť. Fridolín pokrútil hlavou. Potrestajte ma, vážení páni, ako chcete. Nestrpím, aby za mňa platila iná ľudská bytosť. Na osude tejto ženy, povedal teraz veľmi jemne čierny kavalier, by ste už aj tak nič nezmenili. Keď tu padne sľub, nie cesty späť. Mníška pomaly prikývla, akoby na znak súhlasu. Choď, povedala Fridolínovi. Nie, odvetil zvýšeným tónom. Život už pre mňa nemá cenu, ak mám odtiaľto odísť bez teba. Odkiaľ si, kto si, na to sa nepýtam. Aký má pre vás zmysel, vážený neznámy páni, či túto fašiangovú komédiu, a nech sa aj smutne skončí. Dohráte až do konca alebo nie. Nech ste, kto ste, vážení páni. V každom prípade vediete ešte inú existenciu, ako je táto. Ja však nehrám nejakú komédiu, ani tu nie. A ak som to aj v núdzi robil, teraz od toho upúšťam. Cítim, že som sa dostal do čohosi osudového, čo už nemá s týmto mumrajom nič spoločné. Poviem vám svoje meno, dám si dolu škrabošku a ponesiem všetky dôsledky. Zadrž, vykríkla mníška Zničíš sa a mňa nezachrániš. Choď! a obrátila sa k ostatným. Tu som, tu ma máte, všetci. Čierny odev z nej ako zázrakom spadol. Stála tam v lesku svojho bieleho tela. Chytila závoj, ktorý jej omotával čelo, hlavu a šiu a jediným obdivuhodným oblúkom ho odhodila. Závoj klesol na zem. Tmavé vlasy sa jej rozliali cez ramená, prsia a boky, no skôr ako Fridolín stihol zachytiť obraz jej tváre, uchopili ho nekompromisné ruky, strhli ho a tisli k dverám. V nasledujúcom okamihu sa ocitol v predsieni. Dvere za ním zapadli. Zamaskovaný sluha mu doniesol kožuch, pomohol mu s obliekaním a domové dvere sa otvorili. Ponáhľal sa ďalej, ako keby ho poháňala nejaká neviditeľná sila. Zastavil sa na ulici. Svetlo za ním zhaslo. Obzrel sa a uvidel tichý dom so zatvorenými oknami, z ktorých neunikal von ani záblesk. Len aby som si to presne zapamätal, zaumieňoval si najskôr. Musím ten dom zase nájsť. Všetko ostatné už pôjde samo. Na vôkol bola noc. Trochu ďalej, tam, kde mal čakať jeho koč, kalnou červenou svietila pouličná lampa. Z hĺbky ulice vyšiel pohrebný koč, ako keby si ho privolal. Sluha otvoril dvierka. Mám svoj koč, povedal Fridolín. Služobník zavrtel hlavou. Ak už odišiel, vrátim sa do mesta pešo. Sluha odpovedal tak málo úslužným pohybom ruky, že vylúčil akýkoľvek odpor. Kočišov cylinder komicky čnel do noci. Fúkal silný vietor. Oblohou sa hnali fialové mraky. Po doterajších zážitkoch sa Fridolín nemohol míliť v tom, že mu neostáva nič iné, ako nasadnúť do koča, ktorý sa ihneď dal do pohybu. Mal pocit, že je rozhodnutý pustiť sa do objasňovania svojho dobrodružstva, len čo to bude možné, bez ohľadu na akékoľvek nebezpečenstvo. Zdalo sa mu, že jeho existencia už nemá zmysel, ak sa mu nepodarí nájsť tú nepochopiteľnú ženu, ktorá v tejto hodine platila cenu za jeho záchranu. Akú, to nebolo ťažké uhádnuť. Ale aký mala dôvod obetovať sa pre neho? Obetovať? Bola vôbec ženou, pre ktorú to, čo ju čakalo, čo teraz znášala, znamenalo obeť? Ak sa zúčastňovala na týchto zábavách, a dnes to nemohlo byť prvý raz, lebo bola zjavne zasvetená do pravidel. Čo jej záležalo na tom, či bude povôli jednému z tých gavaliérov, alebo všetkým? Áno mohla byť vôbec niečím iným ako cundrov? Mohli byť všetky tie ženy niečím iným? Cundry, bez pochyby. Aj keby všetky popri tomto živote viedli ešte nejaký druhý, tak povediať mešťansky, bol by to len život cundier. A nie je pravdepodobné, že to všetko, čo práve zažil, bol len hanebný žart, čo si z neho urobili? Žart, ktorý naplánovali, pripravili Možno dokonca vopred naštudovali pre prípad, že sa tá votrie niekto nepovolaný. A predsa, keď teraz znovu pomyslel na tú ženu, čo ho od začiatku varovala a bola pripravená za ňo zaplatiť, v jej hlase, v jej správaní, v kráľovskej ušľachtilosti jej nezahaleného tela bolo niečo, čo nemohlo klamať. Alebo nezapôsobila jeho Fridolínova nečakaná prítomnosť ako čaro, čo ju zmenilo? Po všetkom, čo ho tú noc postretlo, nepovažoval také čaro za nemožné a tá myšlienka mu vôbec nepripadala bláznivá. Možno sú hodiny, noci, pomyslel si, keď vychádza také zvláštne, neodolateľné čaro z mužov, ktorí za normálnych okolností nemajú nad druhým pohľavím nejakú zvláštnu moc. Koč šiel ustavične do kopca, hoci už mal dávno odbočiť na hlavnú cestu. Čo s ním zamýšľajú, kam ho ten koč vezie? Má tá komédia ešte nejaké pokračovanie? A aké? Že by vysvetlenie? Radostné stretnutie na inom mieste? Odmena po vynikajúco vykonanej skúške? Prijatie do tajnej spoločnosti? Nerušené vlastníctvo nádhernej mníšky? Okná koča boli zavreté. Fridolín sa pokúšal pozerať von. Boli nepriehľadné. Chcel ich otvoriť. Pravé, ľavé. Bolo to nemožné. A rovnako nepriehľadná, rovnako pevne zavretá, bola sklená stena medzi ním a kozlíkom kočíša. Klopal na tabule, volal, kričal, ale koč šiel ďalej. Chcel otvoriť dvierka, napravo a naľavo. Nepovolili nejakému tlaku. Jeho opätovné volanie sa strácalo vo vrzgote kolies, v hukote vetra. Voz začal hrkotať. Išiel dole čoraz rýchlejšie, Fridolín, zachvátený nepokojom, strachom, chcel práve rozbiť jedno zo slepých okien, keď koč zrazu zastal. Obe dvierka sa súčasne akoby samočinne otvorili, ako keby teraz Fridolínovi ironicky ponúkali možnosť výberu medzi ľavou a pravou stranou. Vyskočil, dvierka sa zaklapli a kočiš bez najmenšej starosti o Fridolína odišiel s kočom cez šíre pole do noci. Obloha bola zaťahnutá, Oblaky sa hnali, vietor fúkal. Fridolín stál v snehu, ktorý šíril na okolo bledé svetlo. Stál sám, s rozopnutým kožuchom na nízkom rúchu, pútnický klobúk na hlave a nebolo mu práve príjemne. Obďaleč viedla široká ulica. Procesia kalne plápolajúcich lámp označovala cestu do mesta. Fridolín však bežal priamo, Krátil si cestu cez mierne sa zvažujúce pole, aby sa čo najrýchlejšie dostal medzi ľudí. S premočenými nohami vošiel do úzkej, takmer neosvetlenej uličky. Najskôr kráčal medzi vysokými latkami plotov, ktoré stenali vo vetre. Za ďalším rohom sa dostal do trocha širšej ulice, kde sa striedali chatrné malé domčeky a prázdne pozemky. Hodiny na veži odbili tretiu, kto si išiel oproti Fridolínovi v krátkom kabáte, ruky vo vreckách, hlavu vtiahnutú medzi plecia, klobúk vrazený hlboko do čela. Fridolín sa pripravil na útok, ale vagabund sa zrazu otočil a utekal preč. Čo to znamená? Pýtal sa Fridolín sám seba. Potom si uvedomil, že asi vyzerá dosť čudne. Sňal si z hlavy pútnický klobúk a zapol kabát, pod ktorým sa mu nízke rúcho plantalo až po členky. Znova zabočil za roh. Pošiel na hlavnú predmestskú ulicu. Dedinský oblečený človek prešiel popri ňom a pozdravil ho ako kniaza. Lúč svetla z lampy dopadol na tabuľu s menom ulice na rožnom dome. Libartovo údolie. Takže nedaleko od domu, ktorý opustil sotva pred hodinou. Na sekundu mal chuť vrátiť sa späť, vyčkať v blízkosti domu, čo sa bude robiť ďalej. Hneď ho to však prešlo, keď uvážil, že by sa vydal do nepekného nebezpečenstva a rozlúšteniu hádanky by sa sotva priblížil. Predstava toho, čo sa teraz mohlo odohrávať vo vile, ho naplnila zlosťou, zúfalstvom, zahambením a strachom. Ten emocionálny stav bol taký neznesiteľný, že Fridolín takmer ľutoval, že vagabund, ktorého stretol, ho nenapadol. Dokonca takmer ľutoval, že neleží s nožom medzi rebrami pri plote v odľahlej ulici tak by táto nezmyselná noc so svojimi ničotnými prerušovanými dobrodružstvami nakoniec získala nejaký zmysel. Vracať sa tak, ako teraz, mu pripadalo priam smiešne. Ale ešte nebolo nič stratené. Aj zajtra je deň. Odprisahal si, že nebude mať pokoj, kým znova nenájde tú krásnu ženu, ktorej oslnivá nahota ho omámila. A až teraz si pomyslel na Albertínu. A to tak, ako keby ju mal najskôr dobiť ako keby nemohla, nesmela byť jeho, kým ju nepodvedie so všetkými inými z dnešnej noci. S nahou ženou, s pierotkou, s Marianou, s cundričkou z úzkej uličky. A nemal by sa pousilovať vypátrať toho bezočivého študenta, čo ho sotil, a vyzvať ho na súboj so šabľami, alebo ešte lepšie s pištoľami? Čo mu už záležalo na živote niekoho iného, na vlastnom živote? Treba ho vždy nasadzovať iba z povinnosti, z odvahy obetovať sa? Nikdy z rozmaru, zvášne alebo jednoducho preto, aby sa človek popasoval so sudom? A znova mu napadlo, že už možno nosí v tele zárodok smrteľnej choroby. Nebolo by pri veľmi hlúpe zomrieť preto, lebo mu do tváre zakašľalo dieťa choré na záškrt? Možno je už chorý, nemá horúčku, neleží v tomto okamihu doma v posteli? A nie je to, čo si myslel, že prežíva iba delírium. Fridolín otvoril oči tak doširoka, ako vládal. Prešiel si rukou po čele, po celej tvári a nahmatal si puls. Ledva zrýchlený. Všetko v poriadku. Bol úplne čulý. Išiel ďalej po ulici smerom do mesta. Za ním prichádzalo niekoľko trhoveckých vozov. Prehrkotali. Sem tam stretával chudobne oblečených ľudí, pre ktorých sa práve začínal deň. Za jedným kaviarenským oknom, pri stole, nad ktorým plápolala plynová lampa, sedel tučný človek so šálom okolo krku, hlavu opretú od lane a spal. Domy boli ešte tmavé, svietilo iba zo pár osamelých okien. Fridolínovi sa zdalo, že cíti, ako sa ľudia postupne prebúdzajú, ako by ich videl vystierať sa v posteliach a chystať sa na svoj úbohý, trpký deň. A jeho čakal deň, ale nie taký úbohý a skľučujúci. A so zvláštnym búšením srdca si s radosťou uvedomil, že o niekoľko hodín už bude v bielom ľanovom plášti obchádzať postele chorých. Na nasledujúcom rohu stála drožka. Kočiš spal na kozlíku. Fridolín ho zobudil, povedal mu svoju adresu a nastúpil. 5. kapitola boli 4 hodiny ráno, keď stúpal po schodoch do svojho bytu. Najskôr sa pobral do ordinácie, kostým starostlivo zamkol do skrine a aby nezobudil Albertínu, zobul sa a zobliekol ešte skôr, ako vstúpil do spálne. Opatrne zažal tlmené svetlo na svojom nočnom stolíku. Albertína ležala pokojne, ruky zložené pod hlavou, ústa pootvorené, okolo nich bolestné tiene. Bola to tvár, ktorú Fridolín nepoznal sklonil sa k mu čelu. Okamžite sa zvraštilo, ako by sa ho dotkol. Jej rysy sa čudne skrivili. A odrazu, ešte vždy v spánku, sa tak prenikavo zasmiala, až sa Fridolín zľakol. Nevoľký ju oslovil menom. Znova sa zasmiala, ako by na miesto odpovede. Celkom cudzo, takmer hrozivo. Fridolín na ňu zavolal znova, hlasnejšie. Teraz otvorila oči, pomaly, namáhavo a doširoka, Pozerala na ňo meravo, ako by ho nespoznávala. Albertína, zvolal tretí krát. Až teraz sa zdalo, že sa spametáva. V očiach sa jej zjavil výraz odporu, strachu, dokonca zdesenia. Vystrela ruky, nezmyselne a akoby zúfalo. Ústa mala stále otvorené. Čo ti je? opýtal sa Fridolín so zatajeným dýchom. A keďže sa naňho ešte vždy pozerala s hrôzou, dodal akoby na upokojenie. To som ja, Albertína. Zlboka vydýchla, skúsila sa usmiať, spustila ruky na posteľ a ako z sa opýtala. Už je ráno? Čo skoro bude, odvetil Fridolín. Sú 4 hodiny preč. Až teraz som sa vrátil. Mlčala. Pokračoval. Dvorný radca je mŕtvy. Už zomieral, keď som prišiel a prirodzene nemohol som nechať príbuzných hneď samých. Prikývla, ale zjavne sotva počula, či rozumela. Úprene hľadela cez neho do prázdna a jemu sa zdalo, akokoľvek mu jeho nápad pripadal v tom okamihu nezmyselný, že možno vie, čo tej noci zažil. Sklonil sa nad ňu a dotkol sa jej čela. Ľahko sa zachvela. Čo ti je? Opýtal sa jej znova. Iba pomaly pokrútila hlavou. Pohladkali ju po vlasoch. Albertína, čo ti je? Niečo sa mi snívalo, povedala cudzo. Čo sa ti snívalo? opýtal sa jemne. Ah, bolo toho veľmi veľa, už sa presne nepamätám. Možno preca len. Bolo to také zmetené a ja som unavená, aj ty musíš byť unavený. Ani trochu, Albertína, asi už ani nepôjdem spať. Veď vieš, že keď prídem tak neskoro domov, vlastne by bolo najrozumnejšie, keby som sa hneď posadil za písací stôl, práve v takých hraných hodinách. Nedopovedal. Ale nechceš mi predsa len radšej porozprávať ten svoj sen? Trochu nútene sa zasmial. Mal by si si ešte na chvíľu ľahnúť, odvetila. Po krátkom zaváhaní urobil, čo si želala a natiahol sa vedľa nej. Dával si však pozor, aby sa jej nedotkol ako by bol medzi nami meč. Spomenul si na Napoli žartovnú poznámku, ktorú raz povedal pri podobnej príležitosti. Obaja mlčali. Ležali s otvorenými očami. Pocitovali svoju vzájomnú blízkosť, svoju vzdialenosť. Po si podoprel hlavu rukou. Dlho ju pozoroval, ako by chcel vidieť viac než len obrysy jej tváre. Tvoj sen, nástojil odrazu a vyzeralo to, ako keby len čakala na túto výzvu vystrela k nemu ruku. Chytil ju a navyknutým spôsobom, viac roztržito ako nežne, zobrel sťaby hravo jej štíhle prsty. A ona začala. Pamätáš sa ešte na tú izbu v malej vile pri Verskom jazere, kde som bývala s rodičmi to keď sme sa zasnúbili. Prikývol. Môj sen sa totiž začínal tak, že som vstúpila do tej izby, neviem odkiaľ, ako herečka na scénu. Vedela som iba to, že rodičia sú na cestách a že ma nechali samotnú. Čudovala som sa, lebo na druhý deň sa mala konať naša svadba. Ale svadobné šaty tam ešte neboli. Alebo som sa mýlila. Otvorila som skriňu, aby som sa po nich pozrela. No namiesto nich tam vyselo množstvo iných šiat. Vlastne kostýmov, operných, nádherných, orientálnych. Ktorý si mám obliec na svadbu, pomyslela som si. Tu sa skriňa zrazu zavrela. Alebo zmizla, už neviem. Izba bola úplne osvetlená. Vonku za oknom však bola tmavá noc. A odrazu si stál pred oknom. Priviezli ťa otroci na galére. Videla som ich, ako práve miznú v temnote. Bol si prepichovo oblečený, v zlate a hodvábe. Pri boku si mal dýku so striebornými ozdobami a zdvihol si ma cez okno. A ja som bola teraz nádherne odetá, ako princezná, Obaja sme stáli vonku v šere a jemná sivá mla nám siahala až po členky. Bol to dôverne známy kraj. Bolo tam jazero, pred nami horská krajina. Videla som aj dedinské domy, vyzerali ako hračky. Ale my dvaja, ty a ja, sme sa vznášali. Nie, leteli sme nad mlou, a ja som si pomyslela. Tak to je naša svadobná cesta. Čo skoro sme však už neleteli. Šli sme po lesnej ceste na Alžbetín vrch, a odrazu sme boli vysoko v horách na akejsi čistine, ktorú z troch strán obklopoval les a zozadu sa týčila strmá skalná stena. A nad nami bolo hviezdne nebo, také modré a rozľahlé, aké v skutočnosti neexistuje. A to bol strop nad naším svadobným lôžkom. Zobral si ma do náručia a veľmi si ma miloval. Hádam aj ty mňa, povedal Fridolín s potláčaným zlým úsmevom. Myslím, že ešte oveľa väčšmi, odvetila Albertína vážne. Ibaže, ako ti to mám vysvetliť, napriek najvážnivejším objatiam bola naša neha plná melanchólie, akoby v predtuche budúceho utrpenia. A odrazu tu bolo ráno. Lúka bola svetlá a pestrá, les naokolo skôsne orosený a nad skalnou stenou sa chveli slnečné lúče. A obaja sme museli znova do sveta, medzi ľudí. Bol najvyšší čas. No stalo sa čosi strašné. Naše šaty boli preč. Ovládla ma neopísateľná hrôza. Pálčivá, načisto zničujúca hamba. A zároveň hnev na teba, ako by si ty mohol za to nešťastie. A všetka tá hrôza, hamba a hnev boli silnejšie než čokoľvek, čo som kedysi v bdelom stave pocítila. Ty však Vedomý si svojej viny, si odtiaľ taký, aký si bol, nahý utekal dolu, aby si nám obstaral šaty. A keď si zmizol, uľavilo sa mi. Nebolo mi ťa ľúto, ani som si o teba nerobila starosti. Iba som bola rada, že som sama. Blažene som behala po lúke a spievala. Bola to tanečná melódia, ktorú hrali vtedy na plese. Môj hlas znel prekrásne a ja som si želala, aby ma počuli dole v meste. To mesto som nevidela, ale vedela som o ňom. Ležalo hlboko podo mnou a bolo obohnané vysokým múrom. Načisto neskutočné mesto, ktoré neviem opísať. Nie orientálne, vlastne ani staronemecké. A predsa hneď jedno, hneď druhé. V každom prípade dávno a navždy stratené mesto. Ja som však odrazu ležala vystretá na lúke v slnečnom jase. Oveľa krajšia než kedykoľvek v skutočnosti. A zatiaľ, čo som tam ležala, Vyšiel z lesa akýsi pán, mladý muž v modernom svetlom obleku. Vyzeral, teraz si to uvedomujem, približne ako ten dán, o ktorom som ti včera rozprávala. Šiel svojou cestou. Veľmi zdvorilo pozdravil, keď prechádzal popri mne. Viac si ma však nevšímal. Išiel priamo ku skalnej stene a pozorne ju skúmal, ako keby zvažoval, ako ju zdolať. A zároveň som však videla aj teba. V tom stratenom meste si sa náhlil od domu k domu, od obchodu k obchodu. Hneď si bol pod podľubím, hneď v akomsi tureckom bazári a kupoval si mi tie najkrajšie veci, aké si len mohol nájsť. Šaty, bielizeň, topánky a šperky. A ukladal si ich do malej tašky zo žltej kože, do ktorej sa predsa všetko zmestilo. Ústavične ťa však prenasledoval akýsi dav ľudí, ktorý som nevidela, iba som počula jeho temný, hrozivý hukot. A v tom sa znova zjavil ten druhý, ten dán, ktorý predtým ostal stáť pred tou skalnou stenou. Opäť prichádzal z lesa smerom ku mne. A ja som vedela, že medzi tým prešiel celý svet. Vyzeral inak ako predtým. A predsa to bol on. Tak ako prvýkrát ostal stáť pred skalnou stenou. Znova zmizol. Potom opäť vyšiel z lesa, zmizol, vyšiel z lesa. To sa opakovalo dvakrát, trikrát alebo stokrát. Vždy to bol ten istý a vždy iný. Za každým pozdravil, keď prechádzal popri mne. Nakoniec však ostal stáť predo mnou. Skúmavo si ma obzeral. Zasmiala som sa tak zvodne, ako ešte nikdy v živote. Vystrel ku mne ruky. Chcela som utiecť, ale nemohla som. A on klesol ku mne na lúku. Zmlkla. Fridolínovi vyschlo v hrdle, v temnote izby si všimol, ako si Albertína skryla takmer celú tvár v dlaniach. Pozoruhodný sen, povedal. To je už koniec? A keďže odpovedala záporne, dodal. Tak rozprávaj ďalej. Nie je to ľahké, začala znova. Také veci sotva možno vyjadriť slovami. Takže cítila som sa, ako keby som prežila nespočetné dni a noci, ako by neexistoval čas a priestor. Už som nebola ani na tej lúke obklopenej lesom a skalou, ale na šírej, nekonečnej ploche pokrytej pestrými kvetmi, ktorá sa na všetkých stranách strácala za horizontom. Ani s tým mužom som už, zvláštne toto už, nebola na lúke sama. Či tam okrem nás boli ešte tri páry, alebo ich bolo desať 10, či tisíc, či som ich videla alebo nie, či som patrila len tomu jednému mužovi alebo aj iným, to by som nevedela povedať. Ale rovnako ako ten predchádzajúci pocit hrôzy a hamby presahoval všetko, čo si možno predstaviť v delom stave, tak sa v našej vedomej existencii istotne nič nevyrovná uvoľnenosti, slobode, šťastiu, ktoré som prežívala v tom sne. A pritom som ani na ich neprestávala vedieť o tebe. Áno, videla som ťa. Videla som, ako ťa chytili. Myslím, že vojaci. Boli medzi nimi aj kňazi. Kto si? Obrovský človek, Ti spútal ruky a ja som vedela, že ťa idú popraviť. Uvedomovala som si to bez súcitu, bez strachu, ako čosi úplne vzdialené. Odviedli ťa do nejakého dvora, na akési si hradné nádvorie. Stál si tam s rukami zviazanými za chrbtom a nahý. A ako som ja videla teba, aj keď som bola niekde inde, tak aj ty si videl mňa i muža, čo ma držal v náručí a všetky ostatné páry, ten nekonečný príval nahoty, vzdúvajúci sa okolo mňa, v ktorom sme ja a muž čo ma obýmal, predstavovali iba jednu vlnu. Zatiaľ čo si stál na nádvorí, zjavila sa vo vysokom okne s oblúkom medzi červenými závesmi mladá žena s diadémom na hlave a v purpurovom plášti. Bola to kňažná tej krajiny. Pozerala sa na teba z hora prísnym skúmavým pohľadom. Stál si osamotený. Ostatní, nech už bolo koľkokoľvek, sa držali bokom, natlačený k múrom. Počula som zákerné, výhražné mrmlanie a šepkanie. Tu sa kňažná naklonila cez parapet. Všetko stíchlo a kňažná ti dala znamenie, ako by prikazovala, aby si prišiel k nej hore. A ja som vedela, že je rozhodnutá o ťa. Ale ty si si jej pohľad nevšimol, alebo nechcel všimnúť. Odrazu si však ešte vždy so zaviazanými rukami, no už zahalený do čierneho plášťa, stálo proti nej. Nie v komnate, lež niekde vonku, takmer si sa vznášal. Kňažná držala v ruke pergamen, tvoj rozsudok smrti, na ktorom bola zapísaná aj tvoja bina a dôvody odsúdenia. Spýtala sa ťa, slová som nepočula, ale vedela som to, či si pripravený stať sa jej milencom. V tom prípade sa ti trest smrti odpustí. Ty si odmietavo pokrútil hlavou. Nečudovala som sa, lebo to tak malo byť. Nemohol si inak, len mi naveky zachovať vernosť bez ohľadu na akékoľvek nebezpečenstvo. Tu kňažná pokrčila plecami, pokynula do prázdna, ty si sa náhle ocitol v podzemnej pivnici a dopadali na teba šľahy bičov. No ľudí, čo ťa bičovali, som nevidela. Krv po tebe stekala prúdmi, videla som ju tiecť, uvedomovala som si, že som krutá, ale nečudovala som sa tomu. V tom k tebe pristúpila kňažná. Mala rozpustené vlasy, splývali jej po holom tele. Diadém držala oboma rukami oproti tebe. A ja som vedela, že je toto dievča z dánskej pláže, ktoré si raz videl nahé na terase kúpeľnej kabíny. Nepovedala ani slovo, ale zmyslom jej prítomnosti, dokonca jej mlčania bolo, či sa nechce stať jej manželom a vládcom krajiny. A keďže si znova odmietol, zrazu zmizla. Ale zároveň som videla, ako pre teba chystajú kríž. Nie však dole na nádvorí, nie na nekonečnej lúke posiatej kvetmi, kde som spočívala v náručí milenca medzi ostatnými mileneckými dvojicami. Videla som ťa, ako k nám prichádzaš. Nestrážili ťa. Ja som však vedela, že tvoja cesta je predurčená. Akýkoľvek únik je nemožný. Kráčal si nahor po lesnej ceste. Očakávala som ťa s napätím, ale bez stopy súcitu. Telo ti pokrývali podliatiny, no už nekrvácalo. Stúpal si čoraz vyššie. Cesta sa rozširovala, les na oboch stranách ustúpil a ty si zastal na okraji lúky v nesmiernej záhadnej diaľke. Ale pozdravil si ma očami, ako by na znamenie, že si splnil moje želanie a priniesol mi všetko, čo som potrebovala. Šaty a topánky a šperky. Ja som však tvoje správanie považovala za vrcholne bláznivé a nezmyselné a nutkalo ma vysmiať sa ti, smiať sa ti do tváre. Práve preto, že si z vernosti ku mne odmietol ruku kňažnej, vytrpel mučenie a teraz si sa sem dotackal, aby si zomrel strašnou smrťou. Bežala som ti v ústrety, aj ty si ustavične zrýchľoval. Začala som sa vznášať, aj ty si sa vznášal vo vzduchu. No odrazu sme sa jeden druhému stratili. A ja som vedela, Preleteli sme popri sebe. Tu som si zaželala, aby si počula aspoň môj smiech, zatiaľ čo ťa budú pribíjať na kríž. A rozosmiala som sa tak prenikavo, tak hlasno, ako som len bládala. To bol ten smiech, Fridolín, s ktorým som sa zobudila. Mlčala. Ani sa nepohla. Ani on sa nepohol a nepovedal slova. Každé slovo by v tom okamihu bolo nepresvedčivé, klamné a zbabelé. Čím ďalej zachádzala vo svojom rozprávaní, tým smiešnejšie a ničotnejšie sa mu videli jeho vlastné doterajšie zážitky a prisahal si, že ich všetky dovedie až do konca a potom ju s nimi presne oboznámi. A tak sa pomstí tejto žene, čo sa vo sne odhalila taká, aká bola. Neverná, krutá a zradná. A ktorú, ako sa mu zdalo, v tom okamihu nenávidel hlbšie, ako ju kedykoľvek lúbil. V tom si všimol, že ešte vždy drží v rukách jej prsty a hoci tak veľmi chcel túto ženu nenávidieť, pocitoval k tým štíhlým, chladným, jemu tak dôverne známym prstom nezmenenú iba k bolestnejšiu nehu. A nevdojak, dokonca proti svojej vôli, sa dôverne známej ruky skôr ako ju pustil zo svojej, jemne dotkol perami. Albertína ešte vždy neotvárala oči. Fridolínovi sa zdalo, že vidí, ako jej ústa, čelo, celú tvár rozjasňuje radostný nevinný úsmev a pocítil nepochopiteľné nutkanie skloniť sa nad ňu a poboskať ju na bledé čelo. Ale premohol sa, lebo si uvedomil, že to bola iba pochopiteľná únava po jatrivých udalostiach posledných hodín, ktorá sa v klamnej atmosfére manželskej spálne preobliekla do túžobnej nehy. Nech sa už s ním v tej chvíli dialo hoci čo, a nech by bolo treba v budúcich hodinách dospieť k akýmkoľvek rozhodnutiam, nástojčivou požiadavkou okamihu bolo pre neho uniknúť aspoň na chvíľu do spánku a zabudnutia. Aj v noci po matkynej smrti spal. Mohol spať hlboko a bez snov. A tejto noci by nemal. A vystrel sa vedľa Albertíny, ktorá vyzerala, že už podriemkava. Ako keby bol medzi nami meč, pomyslel si znova. A potom ležíme vedľa seba ako úhlavní nepriatelia. Ale to boli len slová. 6. kapitola Slúžkino tiché zaklopanie ho zobudilo o 7. ráno. Rýchlo sa pozrel na Albertínu. Niekedy, nevždy, zobudilo zaklopanie aj ju. Dnes spala nehybne, priveľmi nehybne ďalej. Fridolín sa rýchlo vychystal – Skôr než odíde, chcel sa pozrieť na cerku. Pokojne ležala vo svojej bielej posteli. Ruky, ako majú deti vo zvyku, zovreté do pestičiek. Poboskali ju na čelo. A ešte raz sa po špičkách prikradol k dverám spálne, kde stále odpočívala Albertína, nehybná ako predtým. Potom odišiel. V čiernom lekárskom kufríku niesol dobre ukrytú mnízkú kutňu a pútnický klobúk, Program na ten deň si urobil starostlivo, dokonca s istou pedantnosťou. Na prvom mieste bola návšteva ťažko chorého mladého advokáta na blízku. Fridolín ho starostlivo vyšetril, usúdil, že jeho stav sa trochu zlepšil, s úprimným potešením vyjadril uspokojenie a pripísal na starý recept zvyčajné repete. Potom sa bez otáľania vybral do domu, kde včera večer v pivničných priestoroch hral nachtigal na klavíri. Lokál bol ešte zavretý, ale pokladníčka v hornej kaviarni vedela, že Nachtigal býva v malom hoteli vo štvrti leopoldštad. Fridolin prišiel o štvrť hodiny. Bol to biedný hostinec. Chodba páchla nevetranými posteľami, skazeným tukom a cigóriou. Zle vyzerajúci vrátnik s prefíkanými červenkastými očami, ustavične pripravený na policajný výsluch ho ochotne informoval. Pán Nachtigal prišiel dnes ráno o 5. v spoločnosti dvoch pánov, ktorí si asi úmyselne takmer zakryli tváre vysoko omotanými šálmi. Nachtigal odišiel do svojej izby a páni zatiaľ zaplatili jeho účet za posledné 4 týždne. Keď sa ani po polhodine hodine neukázal, jeden z pánov ho osobne priviedol, na čo všetci traja odišli na severnú stanicu. Nachtigal pôsobil na najvyššie rozrušenie. Dokonca prečo nepovedať dôveryhodne pôsobiacemu pánovi celú pravdu? Sa pokúsil vrátnikovi podstrčiť list, čo mu však obaja páni ich hneď zabránili. Listy, ktoré prídu pre pána Nachtigala, tak vyhlásili páni ďalej. Vyzdvihne na to oprávnená osoba. Fridolin sa odporúčal. Keď vychádzal z dverí, bol rád, že má v ruke lekársky kufrík. Tak ho asi nepovažovali za obyvateľa hotela, ale za úradnú osobu. S Nachtygalom sa teda zatiaľ nič neobjasnilo. Niekto bol veľmi obozretný a asi mal na to dobrý dôvod. Potom sa pobral do požičovne Masiek. Otvoril mu sám pán Gibizer. Prinesol som požičaný kostým, povedal Fridolín. Rád by som vyrovnal dlh. Pán Gibizer žiadal mierny poplatok, prijal peniaze, zaznačil to do veľkej obchodnej knihy a trochu začudovane pozrel na Fridolína, ktorý vôbec nevyzeral na to, že chce odísť. Ostal som tu preto, povedal Fridolín tónom vyšetrujúceho sudcu, aby som sa s vami porozprával o vašej slečne cére. Pánu Gibiserovi sa trochu zachveli nozdry. Nespokojnosťou, výsmechom, hnevom, to sa nedalo poriadne rozoznať. Ako to pán myslí, opýtal sa rovnako neurčitým tónom. Včera ste poznamenali, povedal Fridolín a rukou s napnutými prstami sa pritom opieral o kancelársky stôl. Že vaša slečna céra nie je duševne celkom normálna. Situácia, v ktorej sme ju zastihli, tomu skutočne nasvedčovala. A keďže som sa náhodou stal účastníkom alebo pri najmenšom pozorovateľom tej zvláštnej scény, tak by som vám pán Gibizer jednako odporúčal požiadať o radu lekára. Gibizer, krútiac v ruke sem a tam, neprirodzene dlhou násadkou, si premeriaval Fridolína bezočivým pohľadom. A pán doktor by jazda bol taký dobrý a sám sa ujal ošetrovania? Prosím, aby ste mi nevkladali do úst slova, ktoré som nevyslovil, povedal Fridolín ostro, no trochu zachrýpnuto. V tom okamihu sa otvorili dvere, ktoré viedli do súkromných priestorov, a vstúpil mladý pán s rozopnutým zvrchníkom prehodeným cez frak. Fridolín si hneď uvedomil, že to nemôže byť nik iný ako jeden z fémových sudcov z minulej noci. Bez pochyby vyšiel z pierotkinej izby. Keď zbadal Fridolína, vyzeral trochu zaskočený. Rýchlo sa však spametal. Zbežne kývol rukou na pozdrav Gibizerovi, zapálil si cigaretu, pričom použil zapaľovač ležiaci na kancelárskom stole a opustil byt. Ach tak, poznamenal Fridolín s pohrdavo stiahnutými kútikmi úst a horkou chuťou na jazyku. Ako to pán myslí, spýtal sa Gibizer úplne ľahostajne. Takže ste sa pán Gibizer, povedal Fridolín, zámerne prechádzajúc pohľadom od dverí bytu k druhým dverám. Nakoniec vzdali úmyslu zavolať políciu. Našli sme iné riešenie, pán doktor, poznamenal Gibizer chladne, a zdvihol sa, ako keby sa audiencia skončila. Fridolín sa pobral preč. Gibizer úslužne otvoril dvere a s nehybnou tvárou povedal. Keby pán doktor zase potreboval, však to nemusí byť práve nízke rúcho. Fridolín za sebou zabuchol dvere. To by bolo vybavené, pomyslel si s hnevom, ktorý sa mu samému zdal neprimeraný. Zbehol po schodoch, nenáhlivo sa pobral na polikliniku a otiaľ najskôr zavolal domov, či poň ho neposlal nejaký pacient, či prišla pošta a čo je inak nové. Slúžka sotva stihla odpovedať, keď k aparátu prišla sama Albertína a pozdravila ho. Zopakovala všetko, čo už povedala slúžka. Potom nenútene rozprávala, že ešte len teraz vstala a chce sa spolu s dieťaťom naraňajkovať. Poboskajú za mňa, povedal Fridolín. Želám vám dobrú chuť. Jej hlas ho potešil a práve preto rýchlo skončil. Chcel sa vlastne ešte opýtať, čo bude Albertína robiť do poludnia, ale čo mu bolo do toho? V hĺbke duše s ňou už predsa skoncoval, nech by ich život na monok pokračoval akokoľvek. Svetlovlasá sestra mu pomohla s rukávou kabáta a podala mu biely lekársky plášť. Pritom sa na ňo trochu usmievala, tak ako sa usmievali všetky, či sa už o ne niekto zaujímal alebo nie. O niekoľko minút bol v nemocničnej sále. Primár oznámil, že musí pre nejaké konzílium náhle odcestovať a páni asistenti majú robiť vizitu bez neho. Fridolín sa cítil takmer šťastný, keď v sprievode študentov kráčal od postele k posteli, vyšetroval, písal recepty, zhováral sa s pomocnými lekármi a ošetrovateľkami o odborných problémoch. Všeličo bolo nové. Zámočnícky tovariš Karl Röder v noci zomrel. Pitva popoludní o pol piatej. Na ženskom oddelení sa uvoľnila posteľ, ale už je zasa obsadená. Ženu z postele číslo 17 museli presunúť na chirurgické oddelenie. Medzi tým sa dotkli aj personálnych otázok. Pozajtra by sa malo rozhodnúť o novom vedení očného oddelenia. Najväčšie šance má Hügelmann, teraz profesor v Marburgu, pred 4 rokmi ešte druhý asistent u Štelvaga. Rýchla kariéra, pomyslel si Fridolín. Ja nikdy nebudem súci viesť nejaké oddelenie, už preto, že mi chýba docentúra. Je neskoro. Prečo vlastne? Mal by začať znova vedecky pracovať, alebo sa vážnejšie pustiť do toho, čo už rozbehol. Súkromná prax mu ešte vždy poskytovala dosť času. Poprosil doktora Fuchstalera, aby viedol ambulanciu, a musel si priznať, že by radšej ostal tu, ako išiel na Galicinberg. A predsa muselo to byť. Pokračovať v tej záležitosti bolo pre neho povinnosťou nielen voči sebe samému, ale všeli čo iné bolo treba vybaviť. A tak sa pre všetky prípady rozhodol poveriť doktora Fuchstálera aj večernou vizitou. Devčina s podozrivým nálezom na pľúcach sa na neho usmiala. Bola to tá istá, ktorá mu nedávno pri vyšetrovaní tak dôverne pritisla prsia na líce. Fridolín nevľúdne opetoval jej pohľad a so zachmúreným čelom sa odvrátil. Jedna ako druhá, pomyslel si s horkosťou. A Albertína je ako všetky ostatné, je zo všetkých najhoršia. Rozídem sa s ňou. Už nikdy sa to nemôže dať do poriadku. Na schodoch si ešte vymenil zo pár slov s kolegom z chirurgického oddelenia. Nuž, ako to vyzerá so ženou, ktorú tam priviezli dnes v noci? Pokiaľ ide o ňo, naozaj nepokladal operáciu za nevyhnutnú. Dajú mu vedieť výsledky histologického vyšetrenia? Samozrejme, pán kolega. Na rohu si zobral drožku. Vytiahol zápisník. Smiešná komédia pred kočišom, ako by sa ešte len rozhodoval. Na otakring, povedal potom. Do ulice smerom na Galicimberg, Poviem vám, kde máte zastať. Vo voze sa ho odrazu znova zmocnilo bolestne túžobné vzrušenie, dokonca takmer pocit viny, že si na svoju krásnu záchrankyňu v posledných hodinách sotva spomenul. Podarí sa mu teraz nájsť ten dom? Nuž nemalo by to byť veľmi ťažké. Otázka znela, čo potom? Ohlásiť to na polícii? To by mohlo mať zlé následky pre ženu, ktorá sa za asi obetovala, alebo sa chcela obetovať. Alebo by sa mal obrátiť na nejakého súkromného detektíva? To sa mu zdalo dosť nechutné a preňho nedôstojné. Ale čo mu ešte zostalo? Nemal ani čas a pravdepodobne ani talent, aby fundovane podnikol nevyhnutné pátranie. Tajná spoločnosť. Nuž áno, v každom prípade tajná. Ale medzi sebou sa hádam poznali. Aristokrati, možno dokonca páni od dvora. Pomyslel si na istých arcivojvodov, od ktorých by sa dali také žarty očakávať. A dámy? Podľa všetkého pozháňané v nevestincoch. Nuž, to nebolo v nejakom prípade isté. Rozhodne išlo o vyberaný tovar. Ale tá žena, čo sa obetovala... Obetovala? Prečo si chce stále nahovárať, že to bola skutočná obeď? Komédia. Samozrejme, to celé bola komédia – Vlastne by sa mal tešiť, že z toho tak lacno vyviazol. Nuž áno, zaujal správny postoj. Gavaliéri si mohli všimnúť, že nie je hoci kto. Aj ona si to rozhodne všimla. Pravdepodobne jej bol milší ako všetci tí arci alebo čo to už mohli byť. Na konci Liebhartovho údolia, kde cesta viedla prúčie do kopca, vystúpil a obozretne poslal drožku preč, Nebo bolo belasé s bielými obláčikmi a slnko hrialo ako na jar. Obzrel sa dozadu. Nevidel nič podozrivé. Nijaký voz, nejakého chodca. Pomaly stúpal do kopca. Kabát ho ťažil, vyzliekol si ho a prehodil cez plecia. Prišiel na miesto, kde cesta zahýbala doprava do bočnej ulice, v ktorej stál tajúplný dom. Nemohol sa míliť. Cesta viedla dolu z kopca, No určite nie je tak prúdko, ako mu to pripadalo pri nočnej jazde. Tichá ulica. V jednej záhradke boli rúžové kríky, starostlivo obalené slamou. V ďalšej stál detský vozíček, chlapček v modrom vlnenom odeve šantil a z okna na prízemí sa mu s úsmevom prizerala mladá žena. Vedľa bolo nezastavané miesto, divá oplotená záhrada, nejaká vilka, potom trávnik a teraz, nie pochyb, toto bol dom, ktorý hľadal. Ani zďaleka nevyzeral veľký alebo prepichový. Bola to jednoposchodová vila v skromnom empírovom štýle, zjavne nedávno zrenovovaná. Zelené žalúzie boli všade spustené. Nič nenasvedčovalo tomu, že by mohla byť obývaná. Fridolín sa obzrel okolo seba. Na ulici nebolo nikoho, iba smerom nadol sa vzdialovali dvaja chlapci s knihami pod pazuchou zastal pred záhradnou bránou. A čo teraz? Jednoducho zase odísť? To sa mu videlo takmer smiešne. Hľadal tlačidlo elektrického zvončeka. A keď mu otvoria, čo má povedať? Nuž celkom jednoducho. Či by ten pekný vidiecký dom nebol cez leto na prenájom? Domové dvere sa však otvorili sami od seba. Vyšiel z nich starý sluha v jednoduchej rannej livreji, a pomaly kráčal po úzkom chodníku až k záhradnej bráne. V ruke držal list a nemo ho podal pomedzi mreže Fridolínovi, ktorému sa rozbúšilo srdce. Pre mňa? spýtal sa zarazene. Sluha prikývol, obrátil sa, odišiel a domové dvere sa za ním zabuchli. Čo to znamená? pýtal sa Fridolín. Napokon je to od nej? Čo ak ten dom patrí jej? rýchlo kráčal hore po ceste. Až teraz si všimol, že na obálke stojí jeho meno, napísané strohým vznešeným rukopisom. Na rohu otvoril obálku, vybral list a čítal. Zanechajte svoje úplne zbytočné pátranie a považujte tieto slová za druhé varovanie. Vo vašom záujme dúfame, že nebude potrebné ďalšie. Pustil list na zem. To posolstvo ho sklamalo v každom ohľade, rozhodne bolo iné, než aké si bláznivo predstavoval. Aspoň, že to on listu bol pozoruhodne zdržanlivý, celkom bez ostrosti. Bolo zrejmé, že ľudia, ktorí poslali tú správu, sa necítia úplne istí. Druhé varovanie? Ako to? Ach áno, v noci dostal prvé. Prečo však druhé a nie posledné? Chcú ešte raz preveriť jeho odvahu? Má prez nejakou skúškou? A odkiaľ vedeli jeho meno? Nuž na tom nebolo nič zvláštne. Pravdepodobne donútili Nachtigala, aby im ho vyzradil. A navyše, mimovoľne sa zasmial nad svojou roztržitosťou. Na počívke kožucha mal všitý monogram a presnú adresu. Aj keď sa nedostal ďalej, ten list ho upokojil, hoci nevedel presne povedať prečo. Navyše bol presvedčený, že žena, o ktorej osud sa obával, ešte žije a ak si bude počínať opatrne a šikovne, Záleží iba na ňom, či ju nájde. Keď sa dostal domov, trochu unavený, ale v zvláštne uvoľnenej nálade, ktorú zároveň považoval za klamnú, boli Albertína a dieťa už po obede. Robili mu však spoločnosť, kým jedol. Sedela tam oproti nemu za pohľadom. Tá, čo ho dnes v noci pokojne dovolila pribyť na kríž, ako pani domu a matka. A on k nej na počudovanie nepocitoval nenávisť. Chutilo mu, bol trochu rozrušený, ale vlastne veselý a ako zvyčajne veľmi živo rozprával o bežných zážitkoch z práce, najmä o personálnych otázkach lekárov, do ktorých Albertínu vždy podrobne zasvedcoval. Hovoril, že Hügelmanovo menovanie je takmer isté a spomenul svoje predsavzatie dať sa znova s väčšou energiou do vedeckej práce. Albertína poznala túto náladu. Vedela, že veľmi dlho nevydrží, a tichý úsmev prezrádzal jej pochybnosti. Fridolín sa rozhorlil, na čoho ho Albertína, aby ho upokojila, jemne pohľadkala po vlasoch. Trochu sa mykol a obrátil k dieťaťu, čím sa vyhol ďalšiemu trápnemu dotyku na čele. Zobral malú na kolená a práve sa ju chystal pohojdať, keď služka ohlásila, že už čaká niekoľko pacientov. Fridolín sa zdvihol ako oslobodený. Ešte mimochodom poznamenal, že by Albertína a dieťa mali využiť pekné slnečné popoludnejšie hodiny na prechádzku a pobral sa do ordinácie. Počas ďalších dvoch hodín prijal Fridolín 6 starých pacientov a dvoch nových. V každom jednotlivom prípade sa plne sústredil, vyšetroval, robil si poznámky, predpisoval a tešil sa, že po dvoch posledných nociach takmer bez spánku sa cíti taký úžasne čulý a bystrý. Keď sa skončili ordinačné hodiny, pozrel sa zo zvyku ešte raz za ženou a dieťaťom a s uspokojením zistil, že Albertínu práve navštívila matka a malá sa so slečnou učí po francúzsky. Až na schodisku si znova uvedomil, že všetok ten poriadok, všetka tá pravidelnosť, všetka tá istota jeho bytia sú iba zdanie a klam. Aj keď odriekol popoludnejšiu vizitu, predsa ho to neodolateľne lákalo na oddelenie – Ležali tam dva prípady, zvlášť vhodné na vedecké skúmanie, ktorému sa doteraz chcel predovšetkým venovať a chvíľu sa s nimi zaoberal podrobnejšie, než to robil doteraz. Potom mal vybaviť ešte jednu návštevu u chorého v centre mesta. A tak už bolo 7 hodín, keď stál pred starým domom na Šrejfogelovej ulici. Až teraz, keď sa pozeral hore k Marianinmu oknu, ožil mu znova jej obraz, ktorý medzičasom úplne vybledol, Večmi ako podoby všetkých ostatných. Nuž, toto si nedá ujsť. Bez zvláštnej námahy tu mohol začať svoje dielo pomsty. Tu mu nehrozili nejaké ťažkosti, nejaké nebezpečenstvo. A to, čo by možno iných odstrašilo, zrada ženícha, ho bezmála priťahovalo ešte väčmi. Áno, zrádzať, podvádzať, klamať, hrať komédiu. Tam aj tu, pred Marianou, pred Albertínou, pred tým dobrákom doktorom Redigerom, pred celým svetom viesť akýsi dvojitý život. Byť schopný, spolahlivý, nádejný lekár, dobrý manžel a otec rodiny a zároveň spustlík, zvodca, cynik, ktorý sa hrá s ľuďmi, s mužmi a ženami, ako sa mu zažiada. Tomu v tom okamihu pripadalo skvelé. A najskvelejšie na tom bolo, že raz neskôr, keď si Albertína už dlhšie bude istá pokojným manželským a rodinným životom, jej chladne so smiechom prizná všetky svoje hriechy ako odplatu za to, čo trpké a potupné mu spravila vo sne. Na chodbe domu stretol doktora Redigera, ktorý mu s úprimnou srdečnosťou podal ruku. Ako sa má slečna Mariana, spýtal sa Fridolín. Upokojila sa trochu. Doktor Rediger pokrčil plecami. Bola dosť dlho pripravená nakoniec, pán doktor. Iba keď dnes okolo obeda odniesli mŕtvolu, a už ju odniesli. Doktor Rediger prikývol. Zajtra po obede o tretej sa koná pohreb. Fridolín pozeral pred seba. Asi sú príbuzní príslečne Mariane. Už nie, odvetil doktor Rediger. Teraz je sama. Určite sa poteší, že vás ešte uvidí, pán doktor. Zajtra ju totiž berieme do medlingu. Moja matka a ja. A na Fridolínov zdvorilo spýtavý pohľad dodal – Rodičia tam majú malý domček. Dovidenia, pán doktor. Ešte mám čo si vybaviť. Áno, koľko roboty je s takou záležitosťou. Dúfam, že vás ešte zastihnem hore, keď sa vrátim. A už vyšiel z domových dverí na ulicu. Fridolín na okam ich zaváhal. Potom pomaly stúpal po schodoch nahor. Zazvonil a otvorila mu sama Mariana. Bola v čiernom. Okolo krku mala náhrdelník z čierneho jantáru, ktorý na nej ešte nikdy nevidel. Trochu sa začervenala. Nechali ste ma dlho čakať, povedala so slabým úsmevom. Prepáčte, slečna Mariana, mal som dnes mimoriadne namáhavý deň. Nasledovali ju cez izbu mŕtvého, v ktorej teraz stála prázdna posteľ do vedľajšej miestnosti, kde včera pod obrázkom dôstojníka v bielej uniforme napísal úmrtný list dvorného radcu. Na písacom stole ešte horela lampička, takže v izbe bolo pološero. Mariana ho usadila na čiernu koženú pohovku a sama si sadla oproti nemu za písací stôl. Práve som na chodbe stretol pána doktora Redigera, takže zajtra odchádzate na vidiek. Mariana naňho pozrela, ako keby ju prekvapil chladný tón jeho otázok, a plecia jej poklesli, keď pokračoval takmer tvrdým tónom. Podľa mňa je to veľmi rozumné. A vecňa vysvetlil, ako priaznevo na ňu bude pôsobiť dobrý vzduch, nové prostredie. Sedela nehybne. Slzy jej tiekli po lícach. Pozoroval to bez súcitu, takmer netrpezlivo. A predstava, že by sa mu v nasledujúcej minúte mohla zase hodiť k nohám a zopakovať včerajšie vyznanie, ho naplnila strachom. A keďže mlčala, prúdko vstal. Mrzí ma to, slečna Mariana. Pozrel sa na hodinky. Zdvihla hlavu, hľadela na Fridolína a slzy jej neprestávali tiecť. Rád by jej bol povedal niečo pekné, ale nedokázal to. Asi ostanete nejaký čas na vidieku, začal na silu. Verím, že mi pošlete správu. Pán doktor Rediger mi mimochodom povedal, že svadba sa bude konať čoskoro. Dovolte mi, aby som vám už dnes zablahoželal. Nepohlasa ako by jeho blahoželanie jeho odchod vôbec nezobrala na vedomie. Podal jej ruku a neprijala ju. Takmer vyčítavým tónom zopakoval. Takže pevne dúfam, že mi podáte správu, ako sa vám darí. Dovidenia, slečna Mariana. Sedela tam, ako keby skamenela. Vykročil. Na sekundu zastal vo dverách, ako by jej poskytol poslednú šancu zavolať ho späť. Ona však ešte väčšmi odvrátila hlavu, a tak za sebou zavrel dvere. Vonku na chodbe pocítil niečo ako ľútosť. Naokam ich pomyslel aj na návrat, ale pochopil, že by to bolo predovšetkým veľmi smiešne. Ale čo teraz? Domov? Kam inám? Aj tak dnes už nič viac nepodnikne. A zajtra? Čo? A ako? Cítil sa nemožný, bezmocný. Všetko sa mu rozplývalo pod rukami. Všetko bolo neskutočné dokonca jeho domov, žena, dieťa, povolanie, aj on sám, ako tak mechanicky kráčal večernými ulicami s nepokojnými myšlienkami. Hodiny na radničnej veži odbili pol 8. Aj tak bolo jedno, koľko je hodín. Čas pred ním spočíval v celej svojej zbytočnosti. Do ničoho, do nikoho mu nič nebolo. Pocítil štipku ľútosti nad sebou samým. Úchytkom, nie ako nejaké predsavzatie, mu napadlo ísť na stanicu, odcestovať, kamkoľvek, zmiznúť všetkým ľuďom, ktorí ho poznajú, znova sa vynoriť niekde v cudzine a začať nový život ako iný nový človek. Pripomenul si isté pozoruhodné prípady, ktoré poznal z psychiatrických kníh, tzv. dvojité existencie. Človek odrazu zmizol z pomerne usporiadaných pomerov, bol nezvestný, vrátil sa po mesiacoch alebo po rokoch späť nespomínal si, kde v tom čase bol, ale neskoršie ho spoznal niekto, kto sa s ním stretol v nejakej vzdialenej krajine a navrátilec o tom vôbec nič nevedel. Také niečo je iste zriedkavé, ale predsa sa to stalo. A v slabšej forme to asi zažili viacerí. Keď sa napríklad vraciame zo snou. Pravda, že spomíname si, ale iste sú aj sny, ktoré úplne zabudneme, z ktorých neostane nič, iba ak nejaká záhadná nálada, Tajomná apatia. Alebo si spomenieme až neskôr, oveľa neskôr, a nevieme, či sme niečo zažili, alebo či sa nám to iba snívalo. Iba, iba. Ako tak išiel ďalej, a predsa nevoľký smerom k svojmu bytu, dostal sa do blízkosti tmavej, dosť vykričanej uličky, v ktorej ani nie pred 24 hodinami nasledoval istú stratenú bytosť do jej biedného, ale útulného príbytku. Stratená. Práve tá? A práve táto ulica vykričaná? Ako človek zvábený slovami z pohodlného zvyku vždy znova pomenúva a posudzuje ulice, osudy a ľudí. Nebolo to žienia zo všetkých, s ktorými ho zvláštne náhody minulej noci zviedli dohromady v podstate najpôvabnejšie, dokonca priam najčistejšie. Keď naň pomyslel, pocítil dojatie a v tom si spomenul na svoje včerajšie predsavzatie – rýchlo sa rozhodol kúpiť v najbližšom obchode niečo pod zub a keď kráčal pozdĺž múrov domov s malými balíčkami, takmer ho tešilo vedomie, že sa chystá urobiť niečo pri najmenšom rozumné, možno dokonca chválihodné. Jednako si vyhrnul golier, keď vstúpil do chodby. Cestou hore bral viac schodov naraz. Zvonček mu zaznel v ušiach nepríjemne prenikavo. A keď sa od zle vyzerajúcej osoby dozvedel, že slečna Mici nie je doma, Vydýchol si. No skôr, než mohla tá osoba prijať balíček pre neprítomnú, vstúpila do predizby iná, ešte mladá, nie nepekná žena, zahalená do akéhosi kúpacieho plášťa a povedala. Koho hľadá ten pán? Slečnú Mici? Tá tak skoro domov nepríde. Stará jej dala znamenie, aby mlčala, no Fridolín akoby si nevyhnutne želal potvrdiť to, čo ako si už tušil. Jednoducho poznamenal. Je v nemocnici, však. No, keď to pán už vie, ale ja som zdravá, chvála Bohu. Zvolala veselo a pristúpila celkom blízko k Fridolínovi s pohotvorenými ústami a provokatívnym zavrtením plného tela, takže sa jej kúpací plášť otvoril. Fridolín odmietavo povedal. Len som sa zastavil, aby som Mici niečo odovzdal. A odrazu si pripadal ako gymnazista. A novým vecným tónom sa opýtal. Na akom oddelení leží? Mladá mu povedala meno profesora, na ktorého klinike bol Fridolín pred niekoľkými rokmi sekundárom. A potom Dobrácky dodala. Dajte sem tie balíčky, zajtra jej to vezmem. Môžete sa spolahnúť, že nič nezjem. A budem ju od vás pozdravovať. A poviem jej, že ste jej neboli neverní. Zároveň však k nemu pristúpila bližšie a usmievala sa na neho. Keď trochu cúvol, hneď prestala a upokojujúco poznamenala. O šesť, najneskôr osem týždňov, povedal doktor, bude zase doma. Keď Fridolín vyšiel z domovej brány na ulicu, zacítil v hrdle slzy. Vedel však, že ani nie tak od dojatia, ako skôr preto, že mu pomaly povolujú nervy. Úmyselne kráčal rýchlejšie a živšie, než bolo primerané jeho rozpoloženiu. Mal byť tento zážitok ďalším, predposledným dôkazom toho, že mu všetko zlyhalo. Prečo? To, že unikol veľkému nebezpečenstvu, mohlo predsa znamenať aj niečo dobré. Bolo to naozaj dôležité uniknúť nebezpečenstvu. Rozličné iné dobrodružstvá na ňo ešte asi čakali. V nejakom prípade nepomyslel na to, že by sa mal vzdať pátrania po tej nádhernej žene z minulej noci. Teraz však na to iste nebol čas. A navyše si treba presne rozmyslieť, ako má pátranie pokračovať. Áno, keby mal niekoho, s kým by sa mohol poradiť. Ale nevedel o nikom, koho by mohol zasvetiť do dobrodružstva uplynulej noci. Roky už nemal nejakého dôverníka, okrem svojej ženy. A s tou by sa v tomto prípade sotva mohol poradiť. Ani v tomto prípade, ani v nejakom inom. Lebo nech sa to zoberie, ako chce, dnes v noci ho nechala pribiť na kríž pochopil, prečo ho kroky vedú nevoľky na miesto domov čoraz ďalej opačným smerom. Teraz nechcel, nemohol čeliť Albertíne. Najrozumnejšie by bolo, keby sa v noci najedol niekde vonku, potom si šiel pozrieť na oddelenie svoje dva prípady a neprišiel domov, domov, skôr ako si bude istý, že Albertína už zaspala. Vstúpil do kaviárne, jednej z lepších, tichších, blízkosti radnice – Zatelefonoval domov, že ho nemajú čakať na večeru, rýchlo hovor skončil, aby Albertína nestihla prísť k telefónu, potom sa posadil k oknu a zatiahol záves. Vo vzdialenom rohu sa práve usadil pán v tmavom zvrchníku, aj inak oblečený úplne nenápadne. Fridolin si spomenul, že tú fyzionómiu cez deň už niekde videl. Mohla to byť samozrejme náhoda. Zobral do ruky večerník a čítal – tak ako to urobil aj včera v noci v inej kaviarni, sem a tam zo pár riadkov. Správy o politických udalostiach, o divadle, o umení, literatúre, o malých a veľkých nešťastiach každého druhu. V akomsi americkom meste, ktorého meno nikdy nepočul, vyhorelo divadlo. Kominársky majster Peter Konrad vyskočil z okna. Fridolínovi pripadalo akési čudné, že aj kominári sa niekedy zabijú a nevolky sa pýtal, či sa ten muž predtým riadne umil, alebo sa zrútil do ničoty čierny, taký, aký bol. V dobrom hoteli v centre mesta sa dnes ráno otrávila istá žena, dáma, ktorá sa tam pred niekoľkými dňami ubytovala pod menom barónka D. Nápadne pekná dáma. Fridolín okamžite pocítil, ako ho to zasiahlo. Dáma prišla domov ráno o štvrtej v sprievode dvoch pánov, ktorí sa s ňou pri vstupe rozlúčili. 4 hodiny, práve v tom čase, keď sa aj on vrátil domov. A okolo obeda ju našli, toľko tam stálo, v posteli s príznakmi ťažkej otravy. Nápadne pekná mladá dáma. Nuž je veľa nápadne pekných mladých dám. Nebol dôvod predpokladať, že barónka D., tým skôr dáma, ktorá sa ubytovala v hoteli pod menom barónka D a istá iná dáma sú rovnaké osoby. A predsa, srdce mu búšilo. Ruka s novinami sa triasla. V dobrom hoteli v meste. V ktorom? Prečo tak tajnostkársky? Tak diskrétne. Večerník mu vypadol a všimol si, ako pán vo vzdialenom rohu hneď posunul pred tvár noviny. Veľké noviny, ako zástenu. Aj Fridolín rýchlo znova zobral do ruky svoje a v tom okamihu vedel, že je vylúčené, aby barónka D bola niekto iný ako žena z minulej noci. V dobrom hoteli v meste. Nebolo ich veľa, ktoré prichádzali do úvahy pre barónku D. A teraz nech by sa stalo čokoľvek, musel sledovať túto stopu. Zavolal si čašníka, zaplatil a šiel. Pri dverách sa ešte raz obzrel po podozrivom pánovi v protilehlom rohu. Ten však na podiv zmizol. Ťažká otrava, ale žila. V okamihu, keď ju našli, ešte žila. A napokon. Nebol nejaký dôvod predpokladať, že ju nezachránili. V každom prípade, či žije alebo je mŕtva, ju nájde. A uvidí ju, v každom prípade, živú alebo mŕtvu. Uvidí ju, nejaký človek na zemi mu nemôže zabrániť uvidieť ženu, ktorá kvôli nemu, áno, pre neho išla na smrť. On zavinil jej smrť, on sám, ak to bola ona. O 4. ráno prišla domov v sprievode dvoch pánov. Pravdepodobne tých istých, ktorí o niekoľko hodín neskôr odviedli Nachtigala na stanicu. Nemajú veľmi čisté svedomie títo páni. Stál na veľkom a širokom námestí pred radnicou a obzeral sa na všetky strany. Videl iba zo pár ľudí. Podozrivý pán s kaviarnem medzi nimi nebol. A keby aj bol, tí páni sa obávali. On bol vo výhode. Fridolin sa ponáhal ďalej. Na ringu si zobral drožku. Dal sa najskôr odviesť do hotela Bristol a vypytoval sa portiera, ako by mal na to oprávnenie, alebo ho niekto poveril, či pani barónka D, ktorá sa, ako je známe, dnes ráno otrávila, bývala v tomto hoteli. Portier nevyzeral prekvapený. Považovala si Fridolina za pána od polície alebo inú úradnú osobu. V každom prípade zdvorilo odpovedal, že sa ten smutný prípad nestal tu, ale v hoteli Arcivojvoda Karol. Fridolín okamžite odišiel do spomínaného hotela a tam ho informovali, že barónku D. i hneď po čo ju našli, odviezli do všeobecnej nemocnice. Fridolín sa vypitoval, ako objavili pokus o samovraždu. Aký mali dôvod starať sa už okolo obeda o dámu, ktorá predsa prišla domov až o 4:00 ráno? Nuž, bolo to celkom jednoduché. Dvaja páni, takže zasa dvaja páni, sa na ňu pýtali o jedenástej predpoludním. Keďže dáma opakovane nedvíhala telefón, zaklopala chyžná na dvere a keď sa znovu nič nepohlo a dvere boli zavreté znútra, neostalo nič iné, než ich vyraziť. A vtedy našli barónku ležať v bezvedomí v posteli. Okamžite vyrozumeli záchrannú službu aj políciu. A tí dvaja páni? Opýtal sa Fridolín ostro a pripadal si ako tajný policajt. Áno, tí páni, to sa dalo čakať. Medzi tým zmizli bez stopy. Mimochodom, v nejakom prípade nešlo o barónku Dubiesku, pod ktorej menom sa tá dáma v hoteli prihlásila. Ubytovala sa v tomto hoteli prvýkrát a nejaká rodina toho mena neexistuje, aspoň nie urodzená. Fridolín poďakoval za informácie, pomerne rýchlo sa vzdialil, lebo jeden z hotelových riaditeľov, ktorý sa tam práve objavil, si ho začal s nepríjemnou zvedavosťou premeriavať, nastúpil znova do drožky a dal sa odviezť do nemocnice. Len o niekoľko minút neskôr sa v príjmacej kancelárii dozvedel, že údajnú baronku Dubiesku prijali na druhú internú kliniku, že však popoludní o 5:00 napriek všetkému úsiliu zomrela, ani sa neprebrala z bezvedomia. Fridolin sa zhlboka nadýchol, ako si myslel, iba že sa z neho vydral ťažký vzdych. Službu konajúci úradník k nemu trochu prekvapene zdvihol oči. Fridolín sa hneď spametal, zdvorilo sa odporúčal a v nasledujúcej minúte už bol vonku. Nemocničná záhrada bola takmer prázdna. V susednej aleji pod lampou práve išla ošetrovateľka v modrobielom pásikavom plášti a bielom čepčeku. Mŕtva, povedal Fridolín sám pre seba. Ak je to ona? A ak to nie je ona? Ak ešte žije, ako ju mám nájsť? Otázku, kde sa v tomto okamihu nachádza mŕtvola neznámej, si mohol ľahko zodpovedať. Keďže zomrela iba pred niekoľkými hodinami, isto leží v márnici, iba niekoľko stoviek krokov otial. Ako lekár nemal ťažkosti dostať sa tá aj v tomto neskorom čase. Ale čo tam chce? Veď poznal iba telo. Jej tvár vlastne nikdy nevidel. Iba sa mu na sekundu myhla, keď v noci opúšťal tanečnú sálu, alebo presnejšie povedané, keď ho odtiaľ vyháňali. To, že túto okolnosť doteraz vôbec nezobral do úvahy, spôsobila skutočnosť, že v uplynulých hodinách, odkedy si prečítal novinovú správu, si tvár samovražetkine, ktorú nepoznal, predstavoval s Albertininými črtami. Dokonca sa mu, ako si až teraz z hrôzou uvedomil, nepretržite zjavovala pred očami vlastná manželka ako tá žena, ktorú hľadal. A znova sa pýtal sám seba, čo vlastne chce v tej márnici. Áno, keby ju našiel živú, dnes, zajtra, po rokoch, kedykoľvek, kdekoľvek, v akomkoľvek prostredí, spoznal by ju nesporne, ako bol presvedčený, podľa chôdze, držania tela, predovšetkým podľa hlasu. Teraz mal však uvidieť iba telo. Mŕtve ženské telo a tvár, z ktorej nepoznal nič okrem očí, teraz už vyhasnutých. Áno, poznal tie oči a vlasy, čo sa v poslednom okamihu pred jeho vyhnaním zo odrazu rozpustili a zahalili na hú postavu. Bude to stačiť, aby sa naozaj dozvedel, či je to ona alebo nie? A pomalým, váhavým krokom sa vybral cez dobre známe dvory do patologicko-anatomického ústavu. Dvere boli odomknuté, takže nemusel zvoniť. Kamenná dlažba dunela pod Fridolínovými krokmi, keď kráčal slabo osvetlenou chodbou. Obklopil ho dôverný, trochu domácky pach všakovakých chemikálií, ktorý prehlušil tradičnú vôňu budovy. Zaklopal na dvere histologického kabinetu, kde ako predpokladal, možno zastihne pri práci nejakého asistenta. Na trochu mrzuté ďalej vstúpil Fridolín do vysokej, takmer slávnostne osvetlenej miestnosti, v ktorej strede Odtiahnuc okolo od mikroskopu, sa priam podľa Fridolínovho očakávania zdvihol zo stoličky jeho starý kolega zo štúdií, asistent z ústavu doktor Adler. Á, milý kolega, pozdravil ho doktor Adler ešte vždy trochu nevľúdne, no zároveň prekvapene. Čomu vďačím za tú čest v takom nezvyčajnom čase? Ospravedlňujem sa, že ťa ruším, povedal Fridolín. Práve si uprostred práce. Pravdaže, odvetil Adler ostrým tónom, ktorý si osvojil ešte v čase študentskej spolkovej činnosti. A jemnejšie dodal. Ten Addison, čo ste nám dnes poslali, ešte vždy leží pôvabne nedotknutý oproti. Pitva zajtra ráno o 8.30. A keďže Fridolín urobil odmietavý pohyb, dodal. Ach tak, ten nádor na pohrudnici. Muž histologické vyšetrenie nezvratne potvrdilo sarkom. Ani preto si nemusíte trhať vlasy. Fridolín znova zavrtel hlavou. Nejde o služobnú záležitosť. No, tým lepšie, povedal Adler. Už som si myslel, že ťa sem dolu v nočnom čase dohnalo zlé svedomie. Má to však niečo spoločné so zlým svedomím, či skôr svedomím, odvetil Fridolín. O, skrátka, dobre, usiloval sa o nevinne suchý tón. Chcel by som sa niečo dozvedieť o žene, čo zomrela dnes večer na otravu morfiom na druhej klinike a ktorá by mala teraz ležať tu dole. Istá barónka Dubieska. A rýchlejšie pokračoval. Nazdávam sa totiž, že údajná barónka Dubieska je osoba, ktorú som pred rokmi povrchne poznal. Zaujímalo by ma, či je to naozaj tak. Suicídium? opýtal sa Adler. Fridolin prikývol. Áno, samovražda preložil, ako by chcel tej záležitosti znova dodať súkromný charakter. Adler žartom namieril ukazovákom na Fridolína. Nešťastná láska k vášmu blahorodiu? Fridolín sa trocha hnevlivo ohradil. Samovražda barónky Dubieskej nemá s mojou osobou nič spoločné. Dobre, dobre, nechcem byť indiskrétny. Veď sa môžeme hneď presvedčiť. Pokiaľ viem, dnes večer neprišla nejaká požiadavka zo súdnej medicíny. Teda aspoň súdna pitva prebehlo Fridolínovým mozgom. Asi by to mohol byť ten prípad. Kto vie, či jej samovražda bola vôbec dobrovoľná. Znova mu zišli na um dvaja páni, ktorí tak náhle zmizli z hotela, keď sa dozvedeli o pokuse o samovraždu. Tá záležitosť by sa možno ešte mohla vyvinúť na prvotriednu kriminálnu aféru. A či by jeho Fridolína nepredvolali ako svetka? Či dokonca nie je povinný sa prihlásiť na súde dobrovoľne? Nasledoval doktora Adlera cez chodbu k protilahlým dverám, ktoré boli pootvorené. Holú vysokú miestnosť slabo osvetľovali dva nekryté, trocha pritlmené plamene dvojradového plynového svietidla. Z 12 alebo 14 pitevných stolov bolo obsadených iba zo pár. Niektoré tela ležali nahé, iné prikryté rubášmi – Fridolín pristúpil k prvému stolu hneď pri dverách a opatrne otiahol látku mŕtvole z hlavy. Odrazu tam dopadlo ostré svetlo z elektrickej vreckovej lampy doktora Adlera. Fridolín uvidel žltú mužskú tvár so šedivou bradou a hneď ju zase zakryl rubášom. Na ďalšom stole ležalo chudé, holé telo chlapca. Doktor Adler sa ozval od iného stola. Medzi 60 a 70 táto asi nebude, Fridolín však, ako by ho náhle čo si priťahovalo, kráčal na koniec sály, odkiaľ na ňo bledo zasvietilo ženské telo. Hlava sa skláňala nabok. Dlhé tmavé pramene vlasov padali takmer na dlášku. Fridolín nevoľky vystrel ruku, aby hlavu narovnal, no hneď zaváhal za kousi plachosťou, ktorá mu lekárovi bola inak cudzia. Pristúpil doktor Adler a ukazujúc za seba poznamenal – Ostatní nepripadajú do úvahy. Teda táto? A posvietil elektrickou lampou na ženskú hlavu, ktorú Fridolín, prekonajúc plachosť, práve zobral do oboch rúk a trochu nadvihol. Hľadela na ňo biela tvár s privretými viečkami. Dolná čelusť ochabnuto vysela. Úzka, dohora vyťahnutá horná pera odhaľovala modrastej ďasno a rad bielých zubov. Fridolín nevedel povedať, či tá tvár bola niekedy, možno ešte včera krásna. Bola načisto nejaká, prázdna. Bola to mŕtva tvár. Mohla patriť rovnako 18-ročnej ako 38-ročnej. Je to ona? Spýtal sa doktor Adler. Fridolín sa nevoľky väčšmi predklonil, ako by jeho prenikavý pohľad mohol vytrhnúť z tých meravých črd odpoveď. Zároveň si uvedomoval, že aj keby to skutočne bola jej tvár, jej oči, tie isté oči, ktoré včera plné života žiarili do jeho očí, nevedel by to, nemohol, napokon by to ani nechcel vedieť. A jemne zase položil hlavu na podložku a pohľadom prechádzal po mŕtvom tele v pohyblivom svetle elektrickej lampy. Bolo to jej telo? To nádherné, kvitnúce, ešte včera tak bolesne žiaduce? Videl žltkastý, vrázkavý krk videl dve malé a predsa trocha ovisnuté dievčenské prsia, medzi ktorými sa pod bledou pokožkou s krutou zretelnosťou črtala hrudná kosť, ako by už ohlasovala dielo skazy. Videl zaoblenie matne hnedého ohambia. Videl, ako sa z jeho tmavého tieňa, už bez tajomstva a zmyselnosti, ľahostajne roztvárajú dobre formované stehná. Videl klenutie kolien, mierne vytočené von, Ostré hrany holenných kostí a úzke chodidlá s dovnútra vykrútenými palcami. To všetko jedno za druhým rýchlo mizlo v tme, lebo svetelný kužeľ elektrickej lampy sa pohyboval späť oveľa rýchlejšie, až napokon zastal trocha sa chvejúci nad bledou tvárou. Nevoľky, dokonca akoby z donútenia a ovládaný neviditeľnou mocou, sa Fridolín oboma rukami dotkol čela, líc, pliec laží mŕtvej ženy. Potom prstami ovinul ako v ľúbosnej hre prsty mŕtvej a akokoľvek boli meravé, zdalo sa mu, že sa pokúsili pohnúť, chytiť jeho ruky. Dokonca sa mu videlo, že k nemu spod privretých viečok zablúdil vzdialený bezfarebný pohľad a ako magicky priťahovaný sa sklonil. Odrazu sa za ním ozval šepot. Ale čo to robíš? Fridolín sa rýchlo spametal pustil prsty mŕtvej, zovrel jej úzke zápestie a položil starostlivo, dokonca s istou pedantnosťou ľadovo studené paže pozdĺž trupu. A videlo sa mu, ako by až teraz, práve v tomto okamihu tá žena zomrela. Potom sa odvrátil, kráčal k dverám a po dunivej chodbe sa vracal späť do kabinetu, ktorý predtým opustili. Doktor Adler ho mlčky nasledoval a zavrel za nimi. Fridolín pristúpil k umývadlu. Dovolíš, povedal a starostlivo si čistil ruky lizolom a mydlom. Medzitým doktor Adler pokračoval v prerušenej práci. Na novo si zapol potrebné svetelné zariadenie, pokrútil skrutkou a pozeral do mikroskopu. Keď k nemu Fridolín pristúpil, aby sa rozlúčil, bol celkom pohrúžený do práce. Chceš si pozrieť ten preparát? spýtal sa. Prečo? povedal Fridolín neprítomne. Už iba na upokojenie svedomia, povedal doktor Adler, ako by predpokladal, že Fridolínova návšteva mala iba lekársky, vedecký účel. Vyznáš sa v tom, spýtal sa, keď sa Fridolín pozrel do mikroskopu. Je to totiž pomerne nová metóda zafarbovania. Fridolín prikývol, ale neotrhol oko od mikroskopu. Úplne ideálne, poznamenal. Nádherný farebný obrázok, dalo by sa povedať. A vypitoval sa na rôzne podrobnosti novej techniky. Doktor Adler mu poskytol požadované vysvetlenie a Fridolin vyjadril názor, že mu táto nová metóda pravdepodobne urobí dobrú službu pri práci, na ktorú sa chystá v budúcnosti. Požiadal o dovolenie prísť zajtra alebo pozajtra po ďalší výklad. Vždy ti rád poslúžim, povedal doktor Adler Odprevadil Fridolína po duniacej kamennej dlažbe až k bráne, ktorú medzičasom zamkli a otvorili ju vlastným kľúčom. Ty ešte ostaneš? spýtal sa Fridolín. Samozrejme, odvetil doktor Adler. Veď je to najkrajší pracovný čas, od polnoci do rána. Človek si je pomerne istý, že ho aspoň nebudú vyrušovať. No, povedal Fridolín so sotva zreteľným, akoby previnilým úsmevom. Doktor Adler upokojujúco položil ruku Fridolínovi na plece a potom sa opýtal s istou zdržanlivosťou. Tak čo, bola to ona? Fridolín na okamih ich zaváhal, potom bez slova prikývol, ani si neuvedomil, že ten súhlas možno nie je pravdivý. Lebo či tá žena, ktorá teraz ležala tam dnu v márnici, bola tá istá, ktorú pred 24 hodinami držal nahú v náručí pri divých zvukoch nachtigalovej hry na klavíri, alebo či už bola tá mŕtva iná, neznáma, celkom cudzia, ktorú predtým nikdy nestretol, jedno vedel. Aj keby tá žena ešte žila, tá, ktorú hľadal, po ktorej túžil, ktorú možno hodinu miloval, a nech by žila ďalej akokoľvek. To, čo ležalo pred ním v klenutej hale vo svite plápolajúcich plynových lámp, Tieň medzi ostatnými tieňmi, temný, bezmyslu a tajomstva, ako tie druhé tiene, preň ho znamenalo, nemohlo znamenať nič iné, než bledú mŕtvolu včerajšej noci, určenú na neodvratný zánik. 7 kapitola Ponáhľal sa domov tmavými ľudoprázdnymi ulicami a o niekoľko minút, keď sa rovnako ako pred 24 hodinami vyzliekol v ordinácii, Vstúpil čo najtichšie do manželskej spálne. Počul Albertínin pravidelný pokojný dých a videl, ako sa na mekom bankúši črtajú obrysy jej hlavy. Srdce mu zaplavil nečakaný pocit nehy, dokonca bezpečia. A zaumienil si, že jej čoskoro, možno už zajtra porozpráva príbeh uplynulej noci, ale tak, ako keby všetko to, čo prežil, bol sen. A potom... Až keď precíti a spozná celú ničotnosť jeho dobrodružstva, prizná sa jej, že sa to naozaj stalo. Naozaj? Pýtal sa sám seba. A v tom okamihu si všimol celkom blízko Albertininej tváre na vedľajšom, na svojom vankúši, niečo tmavé, ohraničené, akoby naznačené obrysy ľudskej tváre. Na chvíľu sa mu zastavilo srdce. Potom už vedel, na čom je. Siahol na vankúš a v ruke držal škrabošku, ktorú mal na sebe predchádzajúcu noc a ktorá mu vypadla, keď balil kostým. On si to nevšimol a našla ju chyžná alebo sama Albertína. Teraz už nemohol pochybovať, že Albertína po tomto náleze všeli čo tušila a možno toho bolo viac a vyzeralo to horšie než to, čo sa v skutočnosti stalo. Ale spôsob, akým mu to dala najavo, jej nápad položiť vedľa seba na vankúš tmavú škrabošku, ktorá mala predstavovať jeho manželovú záhadnú tvár, tento žartovný, takmer samopašný spôsob, ktorý akoby zároveň vyjadroval jemné varovanie i ochotu odpustiť, dal Fridolínovi istú nádej, že Albertína je, asi pod vplyvom spomienky na svoj sen, naklonená nebrať pri veľmi vážne, čo sa stalo. Fridolín bol však zrazu na konci síl. Maska mu vypadla. Nečakane sa hlasno a bolestne rozvzikal – klesol vedľa postele a ticho plakal do vankúšov. Po niekoľkých sekundách ucítil, ako ho po vlasoch hladká a jemná ruka. Tu zdvihol hlavu a z hĺbky srdca sa mu vydralo. Chcem ti všetko povedať. Najskôr, ako by trochu odmietavo, zdvihla ruku. Chytil ju, podržal vo svojej, pozrel sa na ňu s otázkou a zároveň prozbou, ona prikývla a on začal. Cez závesy si vo svitalo, keď Fridolín skončil. Albertína ho ani raz neprerušila zvedavou alebo netrpezlivou otázkou. Správne cítila, že jej nemôže a nechce nič zamlčať. Ležala pokojne s rukami zloženými pod hlavou a mlčala ešte dlho potom, čo Fridolín dorozprával. Napokon ležal vystretý vedľa nej, sa nad ňu naklonil a nehybnej tvári s veľkými svetlými očami v ktorých, ako by sa práve začínalo ráno, položil otázku. Čo budeme robiť, Albertína? Usmiala sa a po krátkom zaváhaní povedala. Budeme vďační osudu, že sme v poriadku vyviazli zo všetkých dobrodružstiev, zo skutočných aj zo snových. Vieš to celkom určite? spýtal sa. Práve tak, ako tuším, že skutočnosť jednej noci dokonca ani celého ľudského života, neznamená zároveň aj jeho najvnútornejšiu pravdu. A nejaký sen, povzdychol si, nie je iba sen. Vzala jeho hlavu do oboch rúk a vrúcne si ju pritisla na prsia. Práve sme sa asi zobudili, povedala. Nadlho. Navždy, chcel dodať, ale skôr než to slovo vyslovil, položila mu prst na ústa a zašepkala akoby pre seba netreba pokúšať budúcnosť. Tak obaja ležali mlčky, asi podriemkavajúc a besnou si boli blízky, až kým sa ako každé ráno o 7. neozvalo zaklopanie na dvere izby a so zvyčajnými zvukmi z ulice, výťazným lúčom svetla cez škáru medzi závesmi a veselým detským smiechom odvedľa sa začal nový deň.